Čaute, ahojte, vítajte pri podcaste Luživčák a hádajte, čo vám práve neznie do hlavy, reklama. Ak sa náhodou pýtate, ako je možné, že nemáme reklamy a stále toto dokážeme vyrábať, odpoveď je... Že máme patronov, ktorí nám prispievajú na tvorbu tohto podcastu a vlastne, keď to počúvate vy zadarmo, tak oni za to zaplatili. A ešte vlastne aj na Buy Me Coffee sa dá prispieť. Hej, ale patrón je dôležitý. Áno. Buy Me Coffee kvôli Frankovi len spomínam. Aha. Uh -huh. No ja aj takávu nepijem. Ja pijem veľa Takže chceme vlastne povedať, že vám ďakujeme. Ďakujeme Z vám. Z celého srdca. Veľmi. Aj Na ticho už, už nech idú na epizódu. Dobre, sme? 3, 2, 1, 0. Čaute, čaute ešte netka, vítajte pri ďalšej epizóde Luživčak podcastu. Dneska tu máme špeciálnu hostku, špeciálnu, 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 špeciálnu hostku a vypadávajú nám na vlasy, sme sa práve dohodli, no. ale povedali sme, no, že... Počkaj, počkaj, vám dvom, hej. Áno, áno, no, povedal okay. tom, čo, sme... to riešiť na pre tebou, si aby si náhodou nebol chudák proste, jak, jak sa to teraz hovorí, triggered alebo čo. To sú tie veci. Aby som že... nebol... Trigger, no to je to, že... že Prešli sme s fat trošku vyššie. Áno, je... Dobre. Ale to sa teraz deje, kamera. To reálne, že to sa teraz deje, to je vec, že ty nemôžeš niekomu hovoriť smutný príbeh, lebo on uh, bude Zasným potom stotožný, smutný. Totožný. A... Totožný a že vo mne to vyvolalo, že proste oh, ty si mi spustil smutok. Jasne, že hej, bude sa ti smutný príbeh. To <laughs> bolo by to divné, keby že ti spustím šťastie, kamarát. No, dobre, Gabko, predstav prosím ťa hostku. Janka. Uh... Viem, že Števková, alebo Aké máš to stále? Kesek? Ja Kesek, to mám pomážový. Kesek pomáhá. Áno, tak lebo. Pomážolovi. V ktorom to poradí, to v ktorom je to poradí. Kesek Tevková? Tevkoval. Kesek, tevkova? kesek, kesek Šivová. No ako zbytočne som si to dávala, taká komplikácia, no ale. Hej, že bicykluješ a beháš, ale že beháš asi iba Jo, jo, už teraz nemôžem behať. Ja som bola, kedy behávala, ale teraz nebehávala, lebo ma boli achilovky. Zraz, zrazu ma začali boli achilovky, tak som musela presne behať. OK. To je dobrá výhovorka. No ale tak ja, keď cez bolo sa mi nedá, ako k ortopedovi sa dostať u nás, tak to je ako čistá katastrofa. Takže som prestala behať. No, tak nebudem si robiť ako zbytočne nejaké problémy, že mi to ešte praskne alebo že vyvolávať si nejakú bolesť. Zbytočne, a to ani, ani, vrcholoví atleti majú taký istý rovnaký problém ako obyčajní ľudia sa dostať ku doktorovi? Nemáte vy nejaký taký tento dizajnovaný tuto, ako to je šnop? šnop? Ale šnop, ja som alebo... čistý amatér, to ale ja len ako akože nejako tak hmm. sa snažím porovnávať, no. Lebo ja tuto veľmi... A vlastne nie, nie. ja nechodím k doktorom vôbec. Vôbec. Ja sa ich bojím. Bojím sa a ešte proste, na čo? Veď človek sa má snažiť o to zdravie, ako mať ten zdravý životný štýl, aby nebol chorý. Takže ja sa snažím udržiavať tak, aby som si nerobila žiadne problémy. No tak snažím sa tak no, fungovať aby som nemusela byť vyhľadávať Na Naposledy som len rodila, myslím. Tie som bola u doktora, to bolo, to bolo <sík> 10 rokov dozadu a potom na tej, preventívky, čo ma zavolali dvakrát, tak to som bola, že to je všetko v poriadočku a mám ísť ešte na tú gynekologickú a to som nejako dala <sík> preč. <sík> Ale budem musieť. No. My sme to mali urologa minula, tiež sme si povedali, že toto prehliadku odložíme. No, no tak je tak. Že... No prístroje, veci. No ako nie, to bolo, čo, tak som si povedala, že to ešte by som mohla tak trošku odložiť. No. A strašné bol také, že nám veľa... Veril, že akože donesol, že takúto hadicu, čo sa streká do... do Keby hadicu, to, to bola ihla. Takúto íhla <laughs> som. To prišlo, like, že ty robíš kone, alebo čo, prečo toto reálne, že... Tak asi so... vedel, vedel. <laughs> <laughs> Má skúsenosť. <laughs> Veľmi milosrdný k našemu. <laughs> <laughs> A ty jazdíš na bicykli tak cross country, nie? Áno, áno cross country. Čiže ale definujme si, čo to vlastne je. To je vlastne jazda na horskom bicykli v teréne. Uhum. ale nie je to nejaký downhill, alebo nie je ale to len, že Nie, ja ideme... country, to sú vlastne okruhy, to sa teraz ako, ono sa to vlastne vyvíjalo, myslím si, že prvé začiatky siahajú až do roku 1970, do oblasti marine country v Amerike, tam taká skupina okolo toho Garyho Fishera a Toma Frischknechta vymyslela ten horský bicykel a oni začali v Amerike jazdiť, potom to prišlo k nám v tých 90 rokoch. No fakt, akože o tom je celá, akože storka. Po, ho, hovorte, no, hey. hovorte, toto je, to, že toto áno. presne, toto ako... nás extrémne zaujíma. Áno, áno. <laughs> áno, akože horská cyklistika, No Môj tato bol, robil horskú no. cyklistiku a založili v Banskej Šťavnici Merida maratón. Ja Neuveríš, ja som možno, že bola na tom prvom maratóne, to bolo v roku 1999. Áno, som bol veľmi maličký, to ja bol toho, môj to Áno, to bol no, môj prvý maratón, to ja už som bola trošku taká staršia a Myslím, že som ho vyhral. To bolo 90 km to, akože bol strašne Cyklistický ťažké. maratón? Okolo ano, a, nemôž, a, a nemôže byť maratón, nebola sa maratón iba to, čo má tých 42 km. Ale a... nie, toto je na bicykli. Ako no to je tak fred. ale neviem o tom, že by antický uh, posol be išiel na bicykli 90 kilometrov okolo šťavnice, že vyhrali sme. No to sa hovorí, že maratón, lebo sú preteky cross country, to sú do takých 2 hodín. Ale teraz sa to dalo taký ideálny čas je okolo hodiny 25 až hodiny 30 pre víťaza. Ja sa tí pomalší sú trošičku pomalší. Takže môžu mať ešte raz hodinu. 9 dní by 5, som to išiel. No. 9 dní. Normálne 9, 9. dní musel by som stán. 90 km. no aj pyžamo. Prenosné pížamo, akvárium. Ano, vieš, kto pížamo, bude krmiť rybičky. Ano, pížamo. to pížamo. by som musel zobrať z domu. agamu so sebou. Hada by som zobral. A vy vôbec ako nešportujete, chlapci? Nie, nie, nie. nie. A nie, akože myslím, že športujem. Ale v podstate... Uh... Ty šport, ako športuješ? No, bej, Nie, niečo, chodim. o čom neviem? Chodím. Máme pre... dieru v našom vzťahu? Teraz... mi všetko? Te, teraz, spravedlím teraz hrávam uh, hokejbal, konkrétne, ale to, že si, s malým pinkáš po obývačke. Ale to je dobre. dobré. boli dneska nehoj, šap, šap, sme dneska vo veľkej arene sme boli. Normálne som bol vo veľkej arene. Ja nehrám. Nie, ale ja bicyklujem. Celkom... A máš normálne akože bicykel? Mám bicykel. A mám taký ten, to som sa chcel spýtať, lebo ja mám taký ten, to sa volá, že krosový bicykel. Taký ten, čo není ani cestný, ano, ani horský, moži, áno. v podstate to je trosie, trekkingový. Tr ano, trekkingový, to má také ano. trošku širšie gumy, ale ano, nie je to úplne na ceste, má to tie barany, má to také pekné ano. riaditka, áno, to je trekkingový, myslím. Áno, tak na tom ja ano. chodím, ale ja mám väčšinou ako dopravný prostriedok na však. po Bratislave, ale no, to je perfektné. niekedy na to aj sadnem a idem po hradzi niekam tak par parada. do Šamorína, alebo tak. Ja chodím, chodím rýchlo, lyžujem. Lyžujem rýchlo. Lížujem veľmi rýchlo. Kde sa tento rok lýžoval. Bol som na Štúleku. Štúhlek, mm. no áno, to v Rakúsku. Tam pekne, no. Super to bolo, prekrásne. Ale aj vy v Šťanici máte tam salamandere. Zležo? Už máme salamandru, bola. ale kedysi som lyžoval na takom, že volalo sa to, že starý vlek a nový áno, vlek. Áno, veľký áno, a malý a vlek. Tam tam. Na, na červenej tam. studni áno. a bolo to, že taká tá originál kotva, kotva. podriť. Strašne to púšťalo, a strašne... takú čiernu kolomáš. A udržať sa na tom bolo vražedné. To boli staré, že proste bola kotva, normálne to vyzeralo ako kotva, ano. žiadne prúhy, nič. A len si to nejako nasadil podriť a na druhej strane musel niekto byť. Áno. Ináč si celý čas v proste s tým betlil, bolo to, mm. že... A to keď ako decka sme, že dostal si povolenie, že ísť na veľký vlek a prvýkrát si vyšiel hore a dole, si bol král. Lebo to vtedy znamenalo, že už nemusia... Level up. No. Hej, také plavanie. plávanie. Keď som prvýkrát preplával krížom cez jazero, tak konečne všetci boli proste dobre, OK, nemusíš sa hlásiť, že ideš do vody, nemusíš toto, bol to proste istá vec. Akože, ako detko som, že všetko, v šťavnici, toto bolo výborné, aj teda mal som uh, Tatina, ktorý veľmi uh, nám... Nechával v podstate voľnú ruku, hoci aký šport si mm -hmm. si povedal, tak táto žaj, to som robil, podídame. <laughs> a reálne my sme lyžovali, korčulovali, karate a tak, ale teraz v dospelosti no, skateboard mi ostal, pokiaľ si nezlámem rebra ako minulý mesiac, takže to som na chvíľku vypustil. A ináč môj šport je teraz babetko, no. nosím 15-kilové babetko non-stop, no, to, to je v pohode. Hej, ináč minulo som ho pomáhal obúvať. Musím povedať, že... 10 sekúnd. Je ma, to 10, 10 sekúnd <laughs> Za tento týždeň mám rekord. Uh, bola Ivka niekde preč a malý sa zobudil a samozrejme ja som nebol dosť. Bolo to, že dobre, ty si tu, ale mama, kde mama? A že mama aj preč, príde. A plakal a musel som ho nosiť na rukách. Iba proste vtedy neplakal úplne. A som si to odmeral, mal som ho 68 minút non-stop na rukách. No zlá výchova. Tak si si 60. naučil. Mm? No, nie? Ja ho naučím. Ja nedokážem to... to, nedokážem ho nechať vyplakať. Normálne, že nedokážem to vôbec. Z som, slabý, slavý. Som normálne slavý. Oh. Aj toto, že daj chrom... Neužíva. Hej, daj chromku, že nemôžeš, to je dospelácká chromka. <laughs> daj chromku, jasné, tu máš, tu máš, <laughs> <laughs> je, to, <laughs> je to tvoja chromka. Ľubíme <laughs> <laughs> ťa, akýkoľvek bude. <laughs> <laughs> A však dobre, to je to určite je určite v pohode. Ináč ja poznám Šťavnicu, lebo ja som vlastne z Levíc. Aj keď som sa narodila v Martine, môj otec je z Rybice, a my sme bývali vlastne v Leviciach, aj stále ešte bývajú oni v Leviciach. Takže Je to tam, krásny tam. kraj. Mm -hmm. Je to prekrásny ano. kraj a akože konkrétne uh, Mountain Bikingu tam veľmi prajný. Veľmi prajný. Viš čo, my máme... nepríde, príde, že na Karpaty sú ešte lepšie, lebo mm. máme dobre vybudované trajly, ľudia tu chodia, čiže oni to, je pre, oni to tak prechodia, čiže vlastne tie také tie turistické chodničky sú dobre zjazné. Karpaty sú fakt akože momentálne Jedna z najlepších z takých hary na Slovensku, kde si človek môže dobre zabajkovať. Ako fakt. Toto je pravda. Jukin Bracho jazdí ten dolekopcom. Mm -hmm. a tiež vlastne, že on chodí presne Rača a tamto, a tam, rača, že to prekrásne urobené. No a, a Karpaty sú fajn, že... máme trajly. To sú, a to sú vlastne, ako to funguje? To sú nejaké kluby, ktoré sa o to starajú? Alebo len Áno, proste... myslím si, že v Bratislave je taká komunita, ktorá si vlastne robí tieto traily a oni, oni sa o to starajú, za čo im fakt. Pekne ďakujeme a to je super, ochoľujeme. no, lebo tam sa môže strašne zavraždiť. Keďžežežeš ďaleko, som 160 km hodne, vieš, tak ja si zvykol a zrazu pník, čo tam nebol včera ešte. Moj zubár to robí. To je trošku vedieť, no. Uh -huh. No, zubár. Hey, no, ak... Ja neviem, či, ja neviem. či, či môj zubár je úplne na to, že má ženu a dieťa, tak je úplne na... on potrebuje nejakú dávku adrenalínu, tak kúpil si... Ak mu ja, no, je málo, alebo som Jano Jurke Mikon, nevyrimalský A on, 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 no. on uh, najprv si kúpil Harley taký, že asi najrychlejší, aký sa dal a potom mu to bolo málo, tak začal robiť toto, že na bicykli <coughs> dolu kopcom a zjavne mu aj... A chodiť nestáči... na Harley dole tým kopcom, to by ho videl. <coughs> <coughs> to by ho videl. <coughs> na tónovej motorke. <coughs> no, ne, tako, to, by... to sa asi nedá. No, dole vyle. z bieleho vrchu. <coughs> <coughs> no a zjavne mu aj to bolo málo, tak teraz išiel na dva týždne na Ukrajinu vlastne no. k bojovej línii pomáhať ako zdravotník. No, ja som nej, to som videla, áno, ty si niečo tam dával. Tento tiež rýchle zmenil, že išiel tam robiť zuby a že bude robiť zubára a za prvých 24 hodín, že dobre, OK, nemáme tu žiadne. Ale zase nekým. môžeš tak robiť klientelu, budú ho nejako nasledovať, no. vieš, ľudia budú padať na huby. A, budú... a smešné, lebo my máme kamoša teraz momentálne <laughs> no, nový komik, čo je zubár a došiel z Ukrajiny. <laughs> mm -hmm. Vieš, on, jak sa volá. Áno. Drakula ho volám. Hej, Drakula. Máme nového mladého Vysoký, komika. Vysoký, čierne, brčkavé vlasy, no, no. vyzerá ako Drakula. Vyzerá ako Drakula. A on je zubár, čo prišiel z Ukrajiny a robí tu zuby. Ale ja, my ja posielame Jurke Mikov tam. Vytekli som si tiež vybívala zuby. No však to musí túto, byť to, bežné. To každý vie, že si. Tak? tak nie je to úplne bežné, no urobila som takú jednu takú no, chybičku, ktorá sa stala fatálna, zrazu som pristala na kamenia. A prvý, tak fatálna prvý, je smrteľná, nie? Takým to boli zuby, tak je to OK. No nie, je to, akože aj to preženuje, to trošku také čutné. No, keď si vybieda, a iba jeden? No viacero som si, ale tak mi to celkom dolepili. No. Jeden Mňe je to fajn, to máš akurát šiš na cigu. No. <laughs> no. Jeden je dobrý, lebo tam strčíš proste tyčinku, cigu, hoci čo. Slámku. Ale mne, teraz, mne sa minule stalo, že sa mi, presne pred natáčaním, presne takto minulý týždeň to bolo, že sedel som doma a prisahám Bohu, som si otvoril... Alfa bio tú lunternátierku, mm -hmm. čo nemá že žiadnu štruktúru. Áno. A rožok, ktorý bol tvrdý, tak som si ho zohrial v mikrovonke na 10 sekúnd, aby, aby bol taký hňah, hňah, hňah. Áno, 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 áno. áno, áno pavučinka taká. A zlomil som si na tom zub. No. <laughs> no. <laughs> no. <laughs> som zostal, že... <laughs> vieš, týždeň predtým žereš rebra, normálne pizzu, na ktorej sú no, úliky dole. Si a nič normálne. A teraz som bol a iba, že niečo sa mi tam zaseklo a vyťahol som polku zuba, úplne že zdravého. Že som to odfotil zubarovi a zubar, že to je ten, ten, ten vpredu a že je ten. Sranda, lebo ten máš zdravý. Hovorím, ale neboli to, vôbec nič sa nedeje proste. Dojde sa, za 10 minút ma urobil. Reálne prišiel, že inekciu chceš a ja že vždy chcem, že chcem aspoň 3. On že dobre, dám ti jednu. to mňa, Dám ti jedno, dám ti maximálne jedno, to, toto ťa ani nebude boli. A nič len urobil doslova vrum s tým tenkým, vrum s takým hrubým, a už iba sestrička, svetlo no. a už tie proste lepenia bolo to. Za pol hodinu som išiel. Toto musím povedať, že oni sa zlepšili sa dostali to zubári. Minule, keď ma umrtvil, takže som, pamätáš si, dva týždne vypýtal som si toľko to umrtvovací, to že dva týždne som si necítil <laughs> tento celý nerv, <laughs> Keď si si vypýtal 3, 4, 5 do, no, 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 nechci, že dovnútra, že mal som prst v uchu, no. a cítil som to len na tom prste. Magnificentne. <laughs> <laughs> Magnificentné. Normálne, že no. doteraz o tom rozprávam, že keď najbližšie, že budem robiť nejakú vážnu vec, že tak, ja to chcem omrtviť tak, že dva týždne kľudne potom. Aj že na jazyku, som cítil polku chuti. To, že... to nie je dobre, možno to... si tak chytil ten nerv, Akože hej, ale nebolo nič. Doslova z toho, čo mi tam robil, a keď to vieš, že zuba robí robotu, keď ti hlavou... stále, stále. keď má v ruke kladivo. Keď proste robí presne, že... A počuješ, že to je jak sochar proste, vieš, vytrháva to a vtedy vieš, že robí, že serióznu robotu. Zuby vybite to je masaker, no? Ale úplne... to o tú tyčku, že? Nie, nie, nie. Ja som tak nejako na takom rogárdeníku som tak a som spadla, ten sa tak zlomil do takého nejako kolmého úhla, tieto sa trošku poštípili, ja som si ešte trošku nalomila tú sánku, a keby Ježiš. sa tento zub sa ešte trošku aj nejako dal do hora, a keby som to trafila, že tu je ten smrteľný bod. Tu môžeš, Aha, čiže... môžeš nejaké 2-3 mm, tak mala som trošku šťastie. Tam sa dá zomrieť? Áno, tu je že vraj niečo také, že keď ti to niekto dobre trafí, neviem ktorý to je bod, že môžeš zomrieť. no. Mm. no, no. Také niečo som počula. Ako Zubar mi to povedal, že je tam Más taký seker. nejaký... No, tak vodí. Zubar má vyštudovanú medicínu, aby mal vedieť. No, no. no hej, to taká nejaká... Tu nemáš kosti ani nič, tu máš len strašne... Tu te... na niečo no, je tak. Tu máš to, strašne že... tenkú kostičku, ktorú vlastne to. keď preradíš... No. Akože ak to... chceš zabiť človeka najjednoduchšie, obchať mu palce do očí, takže mu ich obchádzaš do mozgu, ale hej, no. Hej. <laughs> Asi tu také miesto. že by som Tu nejaké také miesta, že hovorili tu niečo na bruchu, Áno, áno, áno. A potom tu na niečo také... Ne to využíva Kung Fu Meister, že urobí toto a potom chá! Zadrme ti <tínsky> takto ty, ty palce. Jo, jo, potom policajný zapíš, že náhodou sa mi nabodol na obidva palce. <tínsky> Dosť hlboko. V seba obrane som urobil, že... A, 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 a tak potom ja nemôžem za to, že chálen zomrel. no. Tak som si selfičko s tým aspoň spravil na obchodné. Nepropačte. Na tých odkoľkých rokoch teda bicykluješ? Alebo jak sme sa k tomu dostali? A tak... V Leviciach? No v Leviciach. Do akej uh, rodiny uh, sa narodí uh, takto tak, tak, tak založený človek? Jo, tak t ja som sa k tomu dostala až na vysokej škole v Poprade. Tam bola tá komunita, ktorí ktorý bicyklovali. Tam aj okay. kopce boli predpoklad? No áno, áno. Asi 21 rokov som mala. Dovtedy som hrávala basketbal a také. No... Dieťa za komunistov, my sme mali strašne veľa tých aktivít, pohybové hry, v škole boli, proste na sidisku sme lietali, ja som typické to sidiskové diecko, mm -hmm. ktoré sa nonstop hýbalo, ale tej sme sa nejako cieľenie nevenovali nejakému športu, až potom som sa na myslím, na základnej škole v 6., 7., 8. ročníku a potom na strednej škole venovala basketbalu. To som akože hrávala aj súťažne, lenže som mala príliš časté výroby členkov. No a o, to, bolo... to mám aj ja problém. O, veľmi ja mám tak, 12-krát pravý no. a 13-krát ľavý, mm -hmm. takže aj sádry, všetko, a. ja som mal... Uh. Raz mi skočili a sa to, asi sa to nedoliečilo, alebo ja neviem, mám tomu nejakú predispozíciu a ľavá noha proste už keď 7-8 krát a na mm. 2-3 krát a to dosť, to dos bolí tak už potom na výške som sa prestala tomu, myslím, v druhom ročníku venovať, lebo fakt mala som problémy a paradoxne doktor povedal vtedy ortopeč, že dobre by bolo takú cyklistiku, že to tak poposluje tie tá ja akože urobiť to nejakú rehabilitáciu. Áno, áno, áno. tak som začala trošku tak na bicykli rekreačne. Vlastne bola kedy, ja som ročník 76, ženy nejazdili tak nejako na bicykli, ja si nepamätám, že by sa jazdilo normálne no, akože bežne na bicykli. No mama mala ražné. Libertu. No, to sa chodilo doopravdu. Starú Libertu. Sáudskej Arabii môžu od no. minulého roku. Tak ako vo svete áno, ale... Saudskej Arabii môžu od minulého roku oficiálne ano. ženy jazdiť, lebo dovtedy doteraz nemohli. Doslova do roku 2022 a. <laughs> nemohli ženy jazdiť na bicykli, lebo je to necudné. A čo keby, že náhodou im to sedlo niečo spraví a potom mm -hmm, a im to do, ešte bude páčiť. Doma by... no, alebo vidíš to, to je ešte horšie vlastne, by sa im to mohlo... No, ich nebodaj. No, takže ja som sa k tomu dostala až fakt na tému štúdiu na vysokej škole. Popri štúdiu, tam bola tsk, uh, vlastne to taká komunita. Á, ekonomiu. A ekonomiu, dobre, a popri tam bicykel. No, už len ekonom, ale ako veľa... mi to už... A predtým čo? Gimnázium či... Gymnázium. Áno, gymnázium. Áno, škola, gymnázium, 4 roky a potom ekonomická, vlastne tam bolo detašované pracovisko z ekonomickej fakulty Univerzity Matyja Bela v Pánskej Bystrici. Vlastne tam som začala bicyklovať, v tom poprade. Uh, a to tak náhodne, lebo mi kamarát požičal bicykel a nejako aky, ma to... Ja si to pamätám. Uh, to bol m, GT Timberline. Od mm -hmm. čísla to bolo väčšie. To bolo, keď sa jazdalo na 26-kových kolesách. Áno, teraz áno. už 29-ky. To išlo akože... Ten špartový, športový aspekt fakt išiel v našom odvetvi veľmi, za 20 rokov, mm -hmm. to, to, už bicykle sú nie rakety teraz. No a vtedy som ešte tak akože systematicky ani občas sme sa išli zviezť, alebo boli tam také preteky, to si pamätám v roku asi 90, áno, asi 6, uh, inštruktorov na s, starom Smokovci na Hrybienku a po nejakých dvoch týždňoch v tréningu som to vyhrala. To hovorím asi, asi mám nejaké také nejaké danosti alebo talent na tento šport, tak som viacej a viacej trénovala a dávali sme si pomaly vlastne také väčšie a väčšie méty s kamarátom, s ktorým som vlastne študovala, on sa tomu viacej venoval, Tomáš Legnalský a vlastne on je môj coach, aj taký sparing partner a vlastne všetko, mechanik, Mhm. Uh -huh. vlastne, som si predstavil, že dva jedú vedľa na bicykli a... <síklia> to nie je tak, ako proste spolu pretože ono, cyklistika, <síklia> vždy v kolektíve je to vždy je také, podľa mňa, zábavnejšie, aj keď je to individuálny šport. A začali sme toto vlastne robiť, tú cyklistiku, tak trošku serióznejšie popri všetkom, popri všetkom a povedali sme si, že by sme mohli skúšiť nejaké preteky, a potom sa kvalifikovať na tú prvú olympiádu a normálne nám to akože aj vyšlo. Čiže normálne sa v tomto robia také, že majstrovstvá Slovenska. Áno, majstrovstvá Slovenska si má. násobná šampiónka. Áno, kde sa môžeš ako amatér prihlásiť. A to ano. je pre mňa zaujímavá záležitosť. To také, že to je to je tak, to... že to je tak, že to že že ja ti to na ceste. Amatéri, áno, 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 na, ceste sme boli. Ty hej. si na tej svojej multiple vedľa. Ne... Môže, ne, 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 ne si im môže, ale nemusí za auto, áno. Hej, hej, ale áno, je to lepšie, keď ide, lebo oni potrebujú občas nejakú vodu vymeniť, že došla, mm. vieš, alebo defekčinku zvolená. Alebo ale na, je, na, potlačiť, áno, ako sme videli áno, teraz áno, nedávno. Áno, áno. Hey. Zavesiť sa za, do kopca za auto. Jak si myslím, že mu to neprejde? To je najväčšia halu, že máš proste vidí, že doslova, že lietajú drony, s ktorými oni robia tie závery. A ty si, že Stať ma nevidí. jak, jak, to, jak si myslíš, že ti to môže prejsť? Však počkaj aspoň na nejaké údolie alebo niekde proste, ježiš. Do tunela. niekde, proste. To je strašné, mi to príde divné. Tak chlapi, čo idú podvádzať na proste, na tých púl turnajoch, ktoré sú streamované naživo, tak tam normálne, že minule som videl tiež, že proste chlap nenápadne kol do loptičky a nikto si to nevšimol. Dokule. No hej, do gule. Nikto si to nevšimol tam, kde hrali, ale na tom streame bolo, že 10 tisíc komentárov v tú sekundu. A hoci to akože, vieš, to proste neuhraš to. Na kamere to neuhraš. Proste takéto... Možno volá, keď neboli tieto mimoženosti. No jasne, to bolo brutál iné, no. Možno, že oni sú ešte naučili z tej starej doby, keď toto neexistovalo, no, tak si mysleli, že taký dron tam nelietá. No, tak... To ta, takisto vlastne, ako to je vlastne všeobecne dosť tak uznávaná teória, že cyklisti boli tí, a hlavne ako, že títo, no, podľa mňa cestného typu, lebo však to je tá Tour de France, nie? A to sú, áno, áno, áno. to sú títo áno, cyklisti. To je, to je cestná cyklista. Takže oni boli, že extrémne, jedný jedni z najviac v podstate vtedy drogovaných ľudí a ako boli na všetkých tých proste vymoženostiach sveta, ktoré Chedrinik. proste vtedy ešte neboli až tak super tie, tie testy a vlastne akože teraz, že sa to deje stále, lebo v podstate vieš, každý deň vieš vymyslieť nejaký nový derivát nejakej tejto. Áno, áno, oni sú a, o, pozadu tie podľa a, mňa tie kontrolné. A tie kontroly a legislatívy no, no, no. sú pozadu. V podstate no. akože ale že kedy teraz už sú že veľmi kontrolovaní na tie veci, ale že takto, že tých napríklad že 20 rokov, ne, keď, bol, Lenz Lance Armstrong, no. najväčšia sláva, že to boli proste, že viacej v podstate v tú chvíľu stroj ako človek, proste mm. mašinátor. No tak hovorí sa to. No. Sú to obrovské výkony. Áno, sú. sú to výkony. Tam docent vravil, že tam je najväčší problém tej regenerácii. Áno. Zober že... si, že keď každý no. deň musíš, čo ja viem, ísť 5-6 hodín, no. 7 a teraz trénuješ. Ono, fakt ten doping to nie je, že si teraz niečo šlahneš a, mm -hmm. na a ideš rýchlejšie. na tých pretekoch ideš rýchlejšie, ale v tom tréningu proste lepšie regeneruješ mm -hmm. a tým pádom môžeš lepšie trénovať a sta si výkonnejší. Áno, hovoril, no. že priamo na tých pretekoch, že keď človek ide Jasné. 150 km jeden deň a na druhý má ich z 200, tak ten čas medzi tými pretekmi, tá regenerácia no, je zažité. A na to sa berú tie drogy. No, je, no. Že, zregenerovať do tých ano, ďalších. Áno, pretekov. vlastne tréningom sa trošku humpluješ, ty vlastne tou regeneráciou, ako rýchlo dokážeš zregenerovať, tak tak lepšie môžeš zase robiť ďalší tréning a zase mm -hmm. posunúť svoju hranicu. Takže v podstate asi ten doping, nemám s tým skúsenosti. Ale asi ja mám. to Nebal takto nejako funguje. Mm -hmm. My Cykl si taký obyčajnejší, to musíme robiť podľa tých príručiek a pokus o mil, čo na tebe funguje mm -hmm. a čo na tebe nefunguje, ako si robiť presne tréning, čo tebe prináša, čo musíš rozvíjať, čom si slabý a čo si dobrý, tak to udržuješ a proste ideš na tie preteky, zistíš, že kde sú tvoje hranice, sa porovnáš s, pre, s pretekármi ostatnými a ja to zaostávam, tu musím dotrenovať a proste to sa musíš trošku vedieť hrať. A v poprade ste kde jazdili? No, napríklad na Šturské pleso. Ale to je cestná. Na Popradské. Áno, áno. Napríklad na Hrebyenok, potom na Štart. To sú kopce, ale sme napríklad zjazdovali po tých turistických chodníkoch. Teraz sa to už asi nemôže. Občas. V niečo je, niečo je polnohodnotné. Áno, vám, ale aj z hrbenka idem, ale vtedy, keď tam nie sú tí turisti, čiže mm -hmm. nie v tých exponovanú dobu, ale v, čo, v septembrí, keď mám nejaký čas, tak ideme mm -hmm. na víkend tam pojazdiť. Ale v Kvetnici boli veľmi dobré terény, tam je to celkom pekné, tam urobili aj teraz, som si všimla nejaké trasy, takže tá kvetnica smerom na tie kozie chrbty, neviem, či poznáš a Svit, tak tam Poznam sú robené. Po... Takže tam sú, tam sú urobené. Ja som odtiaľ. Takže... Áno, z že... Áno. Tam, no, no, no. Takže, Ty tému... si um, pripravená. Ale tak toto viem, tieto základné veci. <laughs> toto, už toto čo, sú, že to, brutálne veci. Vás. Máme častokrát dojdu hostia, oh, tak. sadnú si a povedia, že v prvom rade chcem povedať, že nič o vás neviem mm -hmm. a neviem, kde sa nachádzam. Sme? Tak. Pýtajte Nie, sa. no toto, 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 toto viem, toto viem, že ty si bábko herec, áno, ty si zo Šťavnice, na to som bola aj upozornená, že ty si z Tatranských matliarov, to viem a máš psa teraz. Áno, mám, ten chudák malého, dneska bude mať chudák. ťažký deň, lebo no. som 3 hodiny tu, potom ho pôjdem nakrmiť a utekám zase našou do Trnavy, takže. Aha, no a nemôže byť tu? Ježiš, to by sme... Skúšal som to epizódu s vedátorom, ale ešte nie je taký, že by... Je to štenia, chce kúsať, no, je jasné, jasné. na všetko... momelecké sústredenie. Všetko, Aha, všetko, všetko vyskúšať, ovoňať, pokúsať, takže... Po 5 hodinách nakrúcenia zistíme, že máme tak dve hodiny použiteľného materiálu, <laughs> lebo ostatné len reklama na štyriatko. Yes, <laughs> a ešte aj toto ešte cika aj v interiéroch, takže... To si už ešte nenaučil. Učím ho, však to je, ono má 9 týždňov. To ešte... Ja to robím doteraz, čo problém? Ja dot, doteraz cikávam v interiéroch. Áno. Nikto sa mi nikdy za to nestažoval. Reálne každý, že wow, aký ste vychovaní. Áno, áno, áno. Tak ako, jasné, no. Stojím pred bytovkou, tak som, že počkám doma do interiéru. Ale väčšinou sa ľudia stiažujú, keď to robíš na verejnosti. Áno, áno. Bolo to pár krát a išiel som o tretej z klubu. Zase, pardon, to už... Nebudem doma splachovať a budiť rodinu. Že? Ano, ano. Pochopiteľné. A kde sa robia majstrovstvá, teda, alebo kde sú nejaké trate na toto na Slovensku? Tak Už sú také známe lokality, je už myslím si, že urobený aj ten taký kalendár pretekov na, na túto sezónu. Kde ho nájdeme? Na stránke, myslím, Slovenského zväzu cyklistiky. Mm -hmm. A aj takých tých klasických web stránkach, ktoré vlastne žijú cyklistikov ako je biker, SK, MTBker a takto. A to Tam sú normálne, všetký. akože v podstate uh, uh, MTB maratóny. Po, nie, nie, to sú preteky cross-country a potom sú maratóny. Maratóny sú určené pre takú širšiu verejnosť. Uh -huh. Nepotrebujete mať vlastne licenciu uh, zastrešujúce organizácie, ale vlastne ani tá vám nie je vlastne nejakú potrebná, pokiaľ nechcete chodiť tie medzinárodné preteky alebo preteky, ktoré sú zaradené do medzinárodného kalendára uh -huh. Cyklistickej federácie ako myslím Svetovej, kde sa dajú vlastne zbierať body do nejakého rebríčka a tak. A toto je vlastne to, že tam sa zbierajú body do rebríčka a potom na... tí najlepší idú na majstrovstva sveta? Uh... Alebo to už je tak spojené ako keby? No, to je tak, že proste na majstrovstva sveta môže ísť v podstate môže aj ty, keď, ja, keď naša federácia povie, že si na to schopný a splnil si určité kritéria. V podstate ako... Dalo no, by sa to tak povedať. Aj úplne ne? bežný, normálny človek, že sám si trénujem sám, strašne ma to baví, áno, áno, a áno, u... dobrý dom. Keď preukážeš nejakú výkonnosť, prídeš na nejaké preteky, niečo vyhráš, tak asi by si mal mať nárok na to, mm -hmm. aby si išiel reprezentovať Slovensko. Lebo i to je také mysterium ohľadom tohto, že presne to, ako sme sa rozprávali o tých podporných autách a o tímoch, že vlastne čo všetko ty potrebuješ na to, aby si sa ako keby zapojil do toho profesionálnejšieho sveta športu. Na no to potrebuješ konkrétne. peniaze. No ano. Tu potrebuješ no, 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 peniaze, no. peníze, peniaze. tam sú tam štartovné <laughs> alebo no. Sú tam štartovné Jasné, pravdúta... ty keď idieš ako na preteky, tak si musíš zaplatiť, musíš sa tam dostať, nie? Mhm. Ano. Takže potrebuješ benzín, auto. Na Teraz potrebuješ bicykel. Na bicikli, šak, Ideálne by to bolo. No, na nejaký taký konkurencie by konkurencie schopný, alebo taký konkurencieschopný. Alebo taký no. konkurencieschopný. No. Ja. No, nemôžeš to mať asi z toho Teska za na tých 300 eur. No, no ak 5, si no. dobrý. No, no dáš, nedáš, nedáš. Ne, no, no, dobrá Merida ne z roku 92. <laughs> na taká, favoritke. Čo, boli dobré boli dobré, ja nehovorím. tam ako táto si upol prvý taký odprúžený. To bolo brutálne. Oni boli ešte gigantusi. To bolo proste, to malo takú hej, tam ale jak z auta. toho. To, bolo, že, to bola rúra, to bolo proste obrovské, ale keď si chytil ho, tak bol, že ľahšie, ako naša BMX, čo sme no, mali. No, u nás pristácie. je tak v tom športe, že čím ľahšie, tým drahšie. Drahšie. nie, ono že, to, ležší, že nie? máš tam viacej materiálu, je ťažší až, a, ten je lacnejší paradox. Je to je taký, mm -hmm. trošku taký paradox, že čím sú bicykle ľahšie a ten materiál akož ľahší, tak si priplatíš viacej. Tak by to malo byť, nenech nech vlastne človek neťahá do toho kopca váhu toho bicykla. Áno, že... áno. Čím... Ono je tam nejaká taká úmera fakt, že každých pol kila je nejakých 500 až 800 tisíc eur drahší bicykel. Uh, jasné, že už keď máš určitú váhu, čo je na 80 kg, tak nemal by si ísť úplne do tých brutálne najľahších komponentov, pretože oni sú, majú tam ten váhový limit. Že... No asi oh, pre teba by ten 9,5 kg bicykel 10 nebol úplne ideálny, mm. ideálne, ale tak, 12 tak to, sú to sú presne, pohodiče, preto no. vidíš, že túto na no. kolibe, alebo tak vidíš tých víkendákov, proste, že 130 kilový pupkatý pán manažer, ale má kúpený ten najbrutálnejší Gary Fisher bicykel za 5000 eur a ten bicykel vrzga pod ním. Vrzga. Normálne, že počuješ vrzga aj vo okay, to je jeden z tých žalintov. Ale sú veľmi super, lebo však stretávame sa s nimi stále vonku na tých istých miestach, ako ja chodím. Že na konci každej túry u mňa je veľmi dobré, pokiaľ je nejaká ustanovizeň, nejaká, kde majú minimálne... krčmové Áno, však vždy na kopce nejaká... No, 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 ale, večer, ale, ale, ja osobne... je tam nejaký ale, ale, ten... Ja vždy za kapusnicu a halúšky, to mám, preto mám rata tri, že skoro všade majú kapusnicu, na každej tej chate áno. majú kapusnicu. Tak lebo to sa ľahko varí, to navaríš hrniec a celý no? deň ho vydávaš, no. vieš, a v noci druhý, No, a to. Áno, ľuďom, čo do akože tá kapusnica o 6. večer je úplne lepšie. Aj, lebo ťažko ide, poďme dolu. Potme. <laughs> Čelovku. Čelovka. Čelovka. A, je to, a v to sa mi tiež páči, mňa. že ja tam no. vyfučím hore proste pešo s malým v kočikom, hoci čo, a už keď dve kapusnice, už dve kapusnice. A v podstate zároveň so mnou dovrzga takýto pán, <laughs> ale na najdražšom bicykli sveta. Hej, presne, že <laughs> pivo, Ale vždy majú tie najdražšie bicykle. <laughs> a vyzerajú, jak Peťo Sagan celý sú tak proste Nová novinka, lebo teraz už všetci títo už majú elektrobajky, aby nemuseli áno, veľko áno. ťahať. Ináč ktoré... to je taký, minule som išla na, na Bielý kríž a nevedela som doraziť toho človeka. Ale nejak ide dobre, <t> dobre a potom som už bola taká spokojnejšia. Ja, je na elektrobiciklu, je na elektrobiciklu. nie, nie to som ešte také zle. Ale ako zo začiatku som si myslela, že no asi je fakt, dneska mi nejde, alebo ja som to formu, alebo tak, a nie bol na elektrobeku, fakt som také spokojný, že dobre, nerobím to ešte stále tak zle, nie som až taká slabá, stále je to dobre, bol na elektrobeku. Takže, áno, ináč je to také, že mám voči tomu aj určité výhrady, pretože pokiaľ na mňa vládzeš, tak by si sa mal ešte snažiť na tom normálnom bicykli. Ono to má mm -hmm. opodstatnenie, určite keď si starší, ale bacha, ono je to veľmi ťažké na ovládanie, pretože ten bicykel je ťažší a napríklad smerom dole ono to je dosť triky a musíš byť celkom zručný, aby si mm. ho vedel ukočírovať, lebo to je taká malá motorka. Oni sú ťažké, ano, a je veľa úrazov Chlapit. potom. Nie, a je veľa úrazov potom. Ľudia si to neuvedomia, že proste hore vás to vyťahne. Bez mm -hmm. problémov, pretože to má motor, niektorí to nemajú ani, dávajú pre tie obmedzenia, čiže to môže ísť aj cez 50. má mm -hmm. No. Ináž normálne ako do 25 tam je obmedzovač mm -hmm. Ale vieš a dole, vieš, ako máš malú motorku, keď si to nikdy nerobil, ten šport, máš tam nejaký pekný trail, brutálne zákruty, nejaký skočík, nejaké korienky, rock kamene, no mm -hmm. máš 70 rokov, alebo 60, od 60 vyššie, dajme tomu, no a nerobil si ten šport, teraz si začal, tak chceš elektrobajk, lebo ti je to ľahšie. Vyťahnete to no, na miesto, kde si živote nebol? nebol. Máš krásny rádius vidíš oveľa viac, lebo keby si išiel na normálny bicykel prejdeš maximálne 15 km, skoro nič vidíš, tak to môže byť 50. 60. Jo, jo, to je akože paráda. Akože na jednu stranu je to úplná parada, len mali by si ľudia dávať pozor, že fakt ten bicykel je oveľa ťažší a musia prispôsobiť vlastne rýchlosť aj vlastne svoje schopnosti tomu. tomu ja stroju. som to skúšal v Martine, vo to majú a išiel som na, len po rovine, a fakt, že akože vieš rýchlo, vieš ísť no, riadne vieš no, rýchlo, no, proste parada. medzi panelákmi. Ma... No. <laughs> Júka, Júka ako ma videla, že nie, nie, zle z toho, nie, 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 nie. nie, nie, nie. Zabil by <laughs> si sa, čo? <laughs> ne, no, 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 no. už proste si sa dolamal dosť tento rok, že najdeme toto riešiť vôbec, s tebovo ešte. <laughs> Ale ja viem povedať, že elektrobicikle som vnímal cez optiku ako keby Facebookových skupín na Banskej šťavnici. To je úplne mm -hmm. najgeniálnejšie. Jak sa to objavilo, všetci začali nadávať na tých elektrobicykloch. Ani si to nepatríš niekam, kde si to nevyšlapeš. Proste, čo sa, fuj. Ale zase ono stel... to nie je také To Dojdu sú paštikári a oni si chodia no. na týchto bicykloch, ani poriadne si nezaslúžia tie kopce, vieš, to je taký potenc, tu kúpi chatu, ani nevie, na akom jazere celý tento. A za 3-4 mesiace, inač... tak áno, mám novú onú požičovnú elektrobicyklov. Dobrý šéf, ako sa dobrý most... Musím povedať, že a šťastní sú tí ľudia, oni chodia po kopcoch, nikdy by sa tam nedostali. Áno, je to tak, že v podstate ti... to uľahčuje. Uľahčuje no? ti to vlastne. Uľahčuje ti to a máš iné možnosti. A už je to v... tak všeobecný prijatá vec. Bol na začiatku mm -hmm. voči tomu No na... Kolobežky nie. Podľa mňa nikdy spoločensky nepríjmeme. Nie, tam tom vyzeráš ako kreten. Áno. To je celé proste. Rýchly kreten. To je ako mestská policia, keď ti dojde dať pokutu na kolobežke. Ale nie, nie. Nie. Dojde aspoň na daci, alebo na niečo. Na oni dojde. Je dojde to, hej, že... on Ale keď mi dojdeš, tak to dať, ne? Na tak to dať, no. tak nie. No, nemáš žiadny no, rešpekt. Keď prídeš na segbe, je horšie, ale akože... A ešte mestský policajt. Nemá pistol, nemá nič. A, nie... aký ty chceš rešpekt? S paličkou dojdeš takto na onom. A, to A to ke... kuňa, <laughs> Máme. Áno, áno. Bratislavská mestská policia dostala 4 kolobežky, no, takže... Keď ale v živote, živote som ale... ich nevidel, lebo Sou. tiež podľa mňa chlapi sa hambia, reálne idú proste, že... na každý večer mestská policia sú proste tých desať shit Dneska ale chodí takto čistilo, po obchodnej do kruhu podľa mňa maximálne, aby ho nikde nevideli alebo tak no Ale elektrobajky že... sú, sú akceptované no. už. To už, to už je normálne. Myslím si, si, že, že oni sú dobré ale si môžeš to požívať ako dopravný prostriedok okay? do roboty napríklad, to je úplne super vec, poznám ľudí, ktorí si vlastne kúpili takto bicykel a používajú to ako takto to hmm a používajú to ako dopravný prostriedok, čo je podľa mňa úplne geniálne. No, ja si myslím, že po Bratislave napríklad s tým človek nemá problém, lebo tu není veľa kopcov. Dobre, keď bývaš tak je na kolíbe, ne, no. be, berieme, ale, ja, to je jediný povedať, Dá sa je, v Bratislave je celkom je. ako, že dá sa povedať kopcovi, tá vieš, že je diely. ešte, no, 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 to je no, pravda. No. Ale tak to v rámci tréningu, musíš posúvať svoje možnosti. Aj, hey, ale no. ti to, to tak lepšie zvyši range, proste reálne fakt, že... Určite, no. no normálne by si došiel fakt vyšťavený a takto tak to si úplne pohode. Mm -hmm. Podľa mňa aj na, na, tom elektrobajku sa unavíš. Ono zase ti... Áno, šlapať 4, musíš. 4, 4, 5, myslím, stupňov do pomoci, keď si dáš tú najľakšiu. Mm -hmm. Stále ako... Stále podľa mňa musíš šlapať. Ja som si to vyskúšala, nie je to úplne... Musíš šlapať, akože okay. není to motorka. No, ale keď to raz je. rozbehneš na rovine a dáš ten, ten motor naplno a ty to rozbehneš, tak vieš ísť proste fakt rýchlo. Áno. Vieš, vieš sa do tej roboty dostať v podstate ako motorka. No a myslím si, že v zápche, v tých hranších zápchách je to podľa mňa úplne mm -hmm. lepší spôsob dopravy. No v ako Bratislave hlavne, kcike, kde no. bicyklista ano. môže ísť cez prechody, môže ísť všade, není žiadny problém. <laughs> no ja som si to párka vyskúšala, že či prídem do centra rýchlejšie autom alebo na bicykli. No, Určite ale, na, jasný, bicykli. na bicykli. Určite. Ja. Ale veď teraz je to ako, že už musím povedať, že tá... Dobre, starom mieste to ešte nie je ono, alebo také, tak po starom meste by človek mal ten bicykel aj tak tlačiť, ale že tá infraštruktúra na ten bicykel po Bratislave je už urobená dosť dobre. Je, a práve, že aj po starom mieste, meste aj, by aj, aj, aj ružinou, no, no. vždy by mohla byť lepšia, no. akože stále môžeme byť Amsterdam, to by bolo, alebo Rotterdam, no. alebo niečo podobné, to hej. Ale máme dosť, máme, máme pohľad. Cez celý rúžinov je dô, aj tá magistrála no? a aj sú samostatné. Ako valo je, tak si veľmi dáva záležať na samostatných cyklopruhoch vedľa normálnych ciest. Tam, kde ale vlastne. nie je to také, že... Stále je to trošku nebezpečné. No, vždy veš. to bude? No, je, no, vždy je, to bude. Ne. Ale je to je aj na motorke. No. Je to už to, je to ten choice, uh -huh. čo človek robí. To človek neuvedomuje, ale fakt, tí cyklisti sú asi dosť zraniteľní, alebo sme zraniteľní, pretože Súš, tie ja auta... Pre. No, postav sa autu, no. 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 Iba v aute. Musíš vždy, aj keď si na hlavnej mise na to, že nemáš prednosť. Áno, áno. Nemáš ano. No. Ale to treba vždycky, ja, to, ja no. na to myslím, aj keď som v aute. Áno. Toto je prečoval, si, som som vieš, tam si trošku, tam si sú trošičku, debili. tam sú prost, tam si ale viac chránení. Tu na v podstate ano. nie si ničím chránený. A niektorí napríklad nevedia, že niektorí cyklisti vedia ísť aj rýchlo na tom bicykli. Vieš, mm -hmm. Bežne porovnanie vieži 40 a Jasne. Ten človek v tom aute, keď nebicykluje alebo vôbec nikdy nesedel na bicykli, tak ja. nemá vôbec ten odhad, mm -hmm. že ako môže ísť rýchlo cyklista. To sa mi párkrát stalo už. Ja si myslím, že to by malo byť povinné na vodičáku. Vyskušať si, vyskúšať vyskúšať ja, si, na si na bicykl. kolobežku, no. vyskúšať si bicykel, vyskušať si skúter, mm -hmm. vyskúšať si auto. To nie je zlý nápad. že hej, malo by to byť normálne, že povinné. A predtým hej. trenažer, tak ak som mal trenažer auta, tak som mal normálne ten dobré, cyklotrenažer, malé, kolobežko trenažer. To by bolo vždy. Ja som to nikdy <laughs> nedostal. Ja nie, som my to mali, ale nie, nie som to to nie na dobre, svoju takže, autoškolu. My sme to mali ešte. My sme pamatávam. doslova som urobil posledný tento nejakú hmm. tú, tú, teóriu a chlap sa vám postavil, pozdravil sa, vytraja so mnou. Fero, ty vezmi tam tých, Kto má dneska Fabiu? A, a ja a ešte tí najhoršie sme dostali proste nejakú fabiu a rovno sme išli proste v Bratislave v centre do, do trafiku. Rovno tu pri... Tak hodili vás tak? Uh, brutálne, To, že ja som bol tak vody. posratý. To bolo Ja som, že v podstate som non-stop kričal na to svojho inštruktora, že malo mi hovoríš, teraz čo? Že ideš rovno. A ja, a, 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 že stále? A on, že prešli sme, že 5 metrov. A doslova sme prešli 5 metrov. A že stále, ja neviem, hovor, stále mi hovor. To, to si úplne si pamätám, že proste chlap sa iba smial na tom, že reálne proste, ja som vyšiel šialne pomaly a vieš, že to je taká tá zastávka, že musíš výjsť na ňu hore ano. a oni stoja tam tí ľudia hmm. čakajú. Ano. Tak tam som, že proste zastal a on, že vy chodite, že toto je vaša cesta. A že nie, to je zastávka. Vy neviete pravdu určite. Tak ako určite je rozdiel robiť v Bratislave a, Levíci, ano, tak. a, a ešte, aj v Leviciach. A ešte v 90 Počkaj, 3 šiestom som to robila, ale no, tak ale to tých bola aut nebolo to. Ako, autej, no, no, no. <laughs> no, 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 takže, a to viem, že to sme robili na Škode 105 -ke. toto bolo presne, prečo som ja nemal trenažer, lebo sme sa tiež pýtali, že na, na takže bude trenažer a on, uh, no máme trenažer, ale je to podľa starej Škody 105, to by vám asi bolo, že nič, chlapci. No my sme mali Škody 105, ale aj trenážer bol na 105, to si pamätám, to bolo ako tak. Aj, aj na moji rodičia mali Škodu 105, potom som ju zdedila. My sme už mali 125. 125. To bolo parádne auto. A to je 130, ja si pamätám, po diálnici z Nitry, tam je tak dole kopi, uh -huh. tak to tam, to dokázalo 130. My sme mali 125 L, Luxus. Nie, ale naša bola Suzexu. Tá autka na bola naša, to už neviem. To si pamätám, to... Otec išiel ako kúpiť auto, viem, že slúbil, máme nejaké iné a potom ja si pamätám na tú príhodu, vyšiel hore a ukazoval tak na parkovisko zo so 7. poschodia, že tam je to auto a mama ho hľadala, lebo si myslela, že to bude nejaké také lepšie, že porno mm -hmm. alebo niečo také. Že tamto, že to zelené, no ale že to je škoda. Mm -hmm. Iné nemali som no. rád, no, že sme dostali to, lebo vtedy bol aj ten poradovník, si myslím, že na tie auta a veľmi no. ťažko sa akože kupovali, kupovali auta. Myslím, že to stalo aj strašne veľa peňazí, ja neviem, no, či no, okolo 80 tisíc, no, no. a zobrej si, že 80 no. tisíc, skoro to ako okay. 80 tisíc eur vtedy. No. No. Poradovník na auta a strašne sú drahé. Som rád, že sme sa posunuli. Teraz, máte. <laughs> teraz máš možnosť kúpiť. A teraz, v teraz máš všetko. možnosť byť v poradovníku tiež na hociaké auto, približne rok, vďaka aj, kríze. A je dvakrát tak drahé, da, ako bolo cez... Ale môžeš no, kúpiť všetko v podstate. Si môžeš. Jasne. Približne za rok, za rok môžeš kúpiť všetko. <laughs> Preto idem kupovať jazdené. Tak už v podstate nové, ale jazdené. No. Lebo na nové by som čakal, no rok. No hej, ja mám teraz, že robím pre jednu firmu z tého stavbárskeho chemiu, Mapej, pozdravím vás. A e, išli kupovať že pre celú firmu nové auta. Tak hovorila pán, že rok a, pol. Rok, a rok a pol, pol pokiaľ... A to sme, že nevidel. nie v poradovníku pre obyčajné osoby. Ale sme korporát, ktorý kupuje od korporátu aj za iné ceny, aj za toto. Mm -hmm. Berieme 50 aut. Mm -hmm. Povedali nám, že rok a pol nám bude trvať, pokiaľ prvé dodajú. <rý> <rý> vieš, to není také, že tak? zavolá ti Ferko Mrkvička, že v Autopalace nám chýba jedna Fabia, že dajte nám, že to je... Kámoš robí také, Co? že robí... Uh, ofoluje auto, vieš, že... Keď je ja to tež... drahé? Uh, 1500. Za celé auto? Za celé auto. Aj znútra? <laughs> to by sa mi páčilo. <laughs> no a vravel, že teraz je to, že strašne dobrý kšeft, lebo jak nie sú auta, uh -huh. tak napríklad, že pošta nakopila 20 dodávok, ale neboli žlté. Lebo Aj, tak musel nie krivo. sú. Tak, tak, 20 dodávok, kšeft, to poštovou žltou, vieš, Lebo neboli skladka na sklade, tak kúpila, aké boli a ofoliovali. Nie sú auta. To pošta si mohla nechať ofoliovať auta a vyberal si zase tú svoju žltú, žiadne spidermanské, žiadne <laughs> meniace sa. Však buď moderná pošta, come on. Stačí napís slovenská pošta, vieme, že je to vaše auto. Go crazy, buďte rúžovej, modré, fialové. Ale potom by museli aj žlté lístky. O Fialové listky. Prečo ne? Prečo ne? Jak len tilky. Kto ma čaká doma na bare, musím ísť na poštu. Dobro, a teda 10 jazdia za Slovenska? tento rok myslím, že budú v Poráči. Vieš, kde je Poráč? Viem. Ten to na konci sveta. To je uh, poráčak ak je ten, čo ja si myslím, tak to je nad Spiskou Novou Sov no. a je tam Baňa. Rudňany. Rudňany. A, a potom je Poráč. A v Poráči sa ťaží Barit. Ťažil, myslím. Ja som, ťa, my, je, ne, ne, sa už. Keď som Podľa tam, bol tam na, na, strednej, to už sa bolo dávno, no. tak my sme boli v tej bani na exkurziu. Barit? Bol si teraz, išiel si tam ďal? Ja som tam išiel. Nešiel som tam mať už dlho. No bol som tam jedinýkrát na tej exkurzii. No, tam naša marginálna skupina žije a oni to tam ano, obsadili. Ano. Oni to tam všetko obsadili. Tam ich, ale veľmi pekné prostredie, ale nechápem, prečo tam išlo, lebo tam je zima. Ja som tam mal spolužiaka, no. spora čo som mal, takže on vybavil, že poďme do bane. A je to fakt, že to je na kopci. To je fakt, na Hore na kopci. A... a tam, je a tam proste, že prídeš. A... a... diera do zeme, no, že baňa. A... Aha, ano, ťažíme, my myslím, že tam, no, nie že myslím, ale je tam lyžiarske stredisko. Áno, je tam, je tam ližiarské ližiarské stredisko. Tam myslím, že tam aj pekný svah, dosť je strmý. Tam vyzerá to pekne, tá, to stredisko je fakt dobré, myslím. Mm -hmm. Aj v lete chodia tam ľudia na, myslím, na turistiku, je tam nejaké vyžitie určite športové. Takže to, dali to do celý. poráču a myslím, že to zastrešuje klub cyklistický zo Spisky asi Novej vsi, alebo tam mm -hmm. to od, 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 nich, od nich, čo sa venujú cyklistike. A ideš? No chcela by som ísť áno. Vyhrať? No, tak. Pokudu, myslím, no, uh, myslím, že som mala tento rok 22. alebo 23. titul, lebo ja to už robím tak trošku dlhšie. Aniže ja a, a, no. rok za rokom to vyhrávaš. Ty? Nie, roku, ja som prvé majstráky absolvovala v roku asi 1998, ktoré som vyhrala. A potom som sa vlastne zúčastnila kontinuálne až do minulého roku. Len trikrát som nemohla absolvovať, alebo nie, len dvakrát. V roku 2004 som mala Salmonelu, takže mm -hmm. som bola v nemocnici. Dosť vážne to bolo a v roku 2013 som mala predporodom, mm -hmm, čiže. takže to sa nedalo a raz som bola druhá, čiže za tých, koľko, rokov som 23 krát triumfovala. Tak to máš veľa pohárov doma. To ja no, no, no. no ja som začala v tom 20, 21, teraz keď nie je to tajomstvo, ja som 4. februára oslavila 47. narodiny. Gratulujeme. No, však niektorí sa aj nedožijú. Ja som to brala Lovia... no, tragicky že aj ja, stará som hynda, takto. A potom som si spomenula na tých ľudí, okolo mňa aj kamaráto, ktorí zomreli ako aj mladší a, a fú, hovorím si. Však, aj my ašpirujúci, Kateri... aj... doslova. Gratulujem no. a, závidím. No. <rý> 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 nie, tak akože ono na jednu stranu, človek, ja by som ako, neviem, že mať tie skúsenosti teraz a mať 20 rokov, je to fakt, teraz viem, o čom hovorili tí ľudia, keď mali tých 47-50, čo som ja ich považovala za úplne starých. A teraz mm -hmm. ja som v tom veku a ja sa cítim stále tak, ako keď som mala 20. Len proste iná človek trošku vyzerá. Chápeš? A už viem, čo to je, že ako povedia, že život rýchlo ti úplne, mm. že to tak rýchlo zbehne. A teraz ja som už v tom v tom tej, tej poslednej tretine. No dúfam, že nie. Dajme no. to trošku. No ale vieš, akože ty nevieš, že koľko sa dožiješ. To je pravda. No, no, no môžete zaraziť no. auto zajtra. To, to každý... Nevieš, čo sa stane. Vieš, a proste každý ten deň navyše to ti je teraz dar. Mm -hmm. Fakt. A že ja ešte môžem jazdiť na bicykli, tak to ja berem ako extra dar. Chápeš? Mm -hmm. V podstate si ešte schopný ešte nejaké výsledky robiť, že ťa nič neboli. A ten bicykel a tá, je veľmi proste. šetrný k, k telu, lebo dosť aj to odporúčajú ľudia presne tie, že aj bolia vás bedra, kolena a zbehania, tak prejdite na bicykel. Ja hovorím, že všetko s mierou. Máš, máš že 7 krát roztrhnuté to ACL tak, ACL z tenisu. Z tenisu. Tak chod tak na je to, je, to, áno, uh, je to taký pekný šport, že proste... Pardon. Pardon, áno, všetko s mierou musíš robiť na zdravičko. Uh, nemôžeš... Uh, ísť cez svoje limity. Lebo ono ťa to v podstate nepustí. Mm. Ale keď ty pušuješ a stále ideš cez limity, tak sa ti niečo musí urvať. No? A keď napríklad uh, niečo zanedbávaš, tie sa ti pokazí. To máš ako v aute, alebo s autom, alebo s hociakým strojom. Keď ty ho vlastne nerobíš tú údržbu, no tak časom ti tam niečo odíde. Ja to mám s manželstvom no. takto. Áno, akože v podstate sa to dá... či no. <skrý> Druhá, ja še... druhá strana pošuje a ja potom, že vyšle... á, Myslím, aj, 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 aj. Dá sa to aj tak, ako... No proste, zase ani ja som nie som typ, ktorý si úplne dával si pozor na zdravie, úplne až tak, ale snažím sa. Je to taký môj životný štýl. Uhm... Napríklad vidíte, že teraz nie som úplne, úplne asi v najlepšom šépe, mám tie oči trošku také horšie. Včera mi to opuchlo, pretože som to prepálila v tréningu tým, že som jazdila v tom chlade. No. Keďže nie sú momentálne prostriedky na to, aby som ja išla do tepla už niekoľko rokov, tak ja ako cyklista jazdím v podmienkach domácich. Čiže no, nebolo úplne ideálne počasie. V štvrtok, stredu bolo okolo nuly. Dala som dlhší vytrvalostný tréning. 4 hodiny, no tak som chytila taký trošku prievan do očí a už mi to robí takú trošku galibu, no nemalo by to byť takto. Jasné, že moja konkurencia, ktorí sa fakt tomu venujú profesionálne, to je ich to zamestnanie, dostávajú za to výplatu, nie je to ich hobby, lebo u mňa je to stále ešte len hobby. A ty ich porážaš aj týchto? No, keďže ja už budem ano. mať 50 rokov, stane sa, že dokážem poraziť aj ľudí z takých, že z tej svetovej špičky, keď majú trošku horšiu ako tú nejaký ten deň. deň. Určite sa mi to stalo, ale myslím si, že si ja si už možno tých 25 rokov fakt si držím takú tú stabilnú výkonnosť. Uh, už sa teraz jasné, že musím kalkulovať, najmä z finančného hľadiska, už nemôžem chodiť ja úplne na tie top súťaže aj tak, lebo to nevychádza momentálne. Čiže ja sa už sústredím na také domáce podujatia a tak a tam ešte dokážem aj vyhrať a byť úspešná tak ma to naplňa ešte. No. Uh -hmm. A za tých 20 rokov euh, nikdy neprišla nejaká ponuka stať sa profesionálnym športom? Ja... Som nejaké, a to je možné, že... Nejaké, nejaké sponzory, ťažké peniaze a tak? Delgate. Predstavte si, že akože ja som asi... Ja som asi taká, ja neviem, prečo sa to stalo. Asi som sa nevedela dobre predať, alebo to prostredie okolo mňa nebolo také dokonalé, ale alebo som nevedela robiť taký mediálny výtlk, alebo to nebolo v tej populárne som žena, proste to boli asi tie reálne, reálne problémy v tom slovenskom športe, že ja som možno, že príliš veľa trénovala a nerobila som ten folk okolo seba. A tým pádom, vieš, keď ty si myslíš, že výkon a výsledky sú určujúce preto, aby si zarábal, alebo bol akože dobrý, no tak si naomile, pretože momentálne to tak nefunguje. Ty nemusíš byť úplne asi špičkový, ale keď máš dobrý folklór, ja hovorím okolo seba, dokážeš sa predať, tak asi na tom zarobíš. A ja, ja akože neprišla som sem plakať, no proste ja som to asi nedokázala. Tak som na tom nezarobila, v prostate um, ale ja sa, na jednu stranu som to volala, keď akože aj tak trošku lutovala, ale teraz nie, tak prežila som úplne ináč život, myslím si, že som mala taký plnohodnotnejší, nehovorím, že sa možno že dožijem viacej, ale ten život bol taký plnohodnotnejší, taký krajší. Vlastne ja si myslím, že z toho minima, čo som mala ako v tých financií na tento šport a toho všetkého som akože vyťažila totálne maximum. A ty to... robíš niečo normálne? No, čím, no, čím to, že potom... čím, to, krmíš? Ten... To potom otvára celú túto druhú kapitolu vlastne no. nešportový život. A celý no, ten to je aspekt... akože strašne ťažké, ja vám poviem, že ono, vy, vy ste si, keby som vám akože fakt povedal, že ako ja funguje, tak vy ste si povedali, že akože to si vymýšľal, alebo to je fakt... Poďme, poďme, poďme. Ale viete čo, že to, ja mám dobrých kamarátov okolo seba. Strašne veľa ľudí mi pomôže nezíšne, Napríklad, že čo, do čoho by som ja musela dať ako finančné prostriedky, tak oni mi vlastne svojimi službami, toto ja nemusím napríklad zaplatiť. Mm. Veľa vecí je tak. Nie, toto nemusí chápeš. zaplatiť, si to zadarmo úplne v to, Ale to nie je zadarmo, chápeš ma, to nie je zadarmo. To je vlastne ich vlastne strávený čas, čo mi venujú. A no, tak, vlastne. ale to je proste taká, taká služba, tá kamarátska, že mám okolo seba veľa kamarátov, ktorí mi vlastne občas dajú aj financie, ktorí, ktorí idú so mnou na tie preteky, ktorých ľudí by som mala zaplatiť, ktorí idú na, na tréning a proste my to tak lepíme. Mm -hmm. Wiesz, nie mówię, że mam, że momentalnie jako że fakt nie mam sponsora, ale teraz. by som mala mať sponzora, to k tomu sa dostaneme. Keď aj v Lani som mala trošičku čiastočne sponzora, máme aj taký sponzorov, ktorí mi dajú napríklad materiál, za čo som ja úplne vďačná. Najdu sa aj na Slovensku firmy, ktorí vám normálne dajú materiál. Paradoxne sú to zahraničné firmy. Na Slovensku je, sú dve, tri firmy, s ktorými tak ako spolupracujem. Oblečenie, to 25 rokov, to si pamätám, že keď som ešte bola taká mladá, mladšia, mala som asi 23 rokov, tak začala na Slovensku um, vtedy odjedná firma Nina, pán Novotný a pani Novotná z mm. lehoty pod táčnikom robí také prvé tie funkčné oblečenia, tie cyklistické dresy a myslím že boli aj komplety. Ja si pamätám, ako to blíselo za tých 5000 korún slovenských v takom športovom obchode. To boli prvé také tie že... Uh -huh. A som si na to tak šporila, ja neviem, celý rok. Som chodila na tie brigády, ja som si ich kúpila a paradoxne potom ja som ich oslovila a oni sa normálne stali aj mojim sponzorom na to oblečenie a dode spolupracujeme. Čiže v podstate ja to nejako neznaužívam, ale to, čo chcem, tak mi v podstate vyrobia. Keď chcem 5 mm. kusov, tak mi vyrobia na sezónu 5 kusov. Uh -huh. oblečenia a my vlastne vymýšľame nejaké tie strýhy, materiály, snažím sa ich čo najlepšie odpromovať na tých pretekoch. Pre nich a... je to dobrý feedback mať na, naozaj sného športovca, ktorým vie proste... Áno, áno, myslím si, že oni sa tiež za 25 oh. rokov posunuli v tých materiáloch, podľa mňa sú úžasní, už myslím si, že môžu konkurovať tým náročným svetovým značkám. Je to fakt malá firma, ktorá ktorá vlastne robí dresy teraz už v celom svetovo si myslím. A napríklad k ním som sa dostala takto a ten paradox, ja ten lyžiarský komplet ešte stále mám, ako je stále funkčný, normálne, ako by mohol, ale už vyšiel z módy. Môžeš to, to sa vráti, To ale počúvajte, ja si myslím, že teraz, to ale nasiť. tak si poviem, že aj moja mamina odkladala také tie veci. Mm. si, že to ešte budú nosiť poje de deti. Ja som ju to aj potom vyhádzala, ja som to dal do nejakého detského domova, ale pár kusov som si, som si nechala a paradoxne to nosí teraz moja dcera Hanka. Alebo už nosí moje mm. veci, ktoré som ja nosila pred 20 rokmi. Ja som sa veľmi nejako figurou nezmenila za tých posledných 20 rokov, čiže ja dokážem obliecť aj veci, čo som, ja, čo som vlastne mala aj pred 20 rokov, čo na základke a tak, takže tak, dokážem to obliecť. A paradoxne ešte mám jeden rolák, ktorý nosím v chladnom počasí, čo moja mama. Moja mama bude mať 70 rokov teraz a dostala ho v 15 od svojej babky a to je najlepší taký poliakrlový, taký rolák. Mm. a ako normálne to je funkčné, to nie je deravé a to ti už má 55 rokov. Takže niektoré materiály normálne vydržia, keď ho dobre udržiavaš, tak to dokážeš drž... to akože fakt. A moda sa cykli. Áno, cykli sa to. Moda sa cykli. Ja cyklistická. Ja... No, no. teraz mám... sa tiežím, teraz prichádzajú do mody naspäť tie topanky, čo ja som si nemohol kúpiť <laughs> v 2000 rokoch, lebo som bol ešte malý ale len som to mal povešané na plagaty, DC no, a tak no, no, no. proste. A boli, to boli, že veci z plagatov. Niekdy som nemal Ferrari, nikdy som nemal proste autička, som mal skateakov, topanky, snowboardakov. Teraz sa vydáva všetky tie boty znova, tak ako sú. Áno. Včera som si kúpil dva varito, pánovi, uka, keď to videla, To je, že... je retroedícia. Chleby. No. normálne, že jak kilový pecen chleba na nohe, taký obrovský. Prídu mi tento týždeň, teším Paráda. sa. No keď ja som taká Cichli tepláková, milujem tepláky, proste ja by som v teplákoch chodila všade. Moja pani Ej. je takáto. Čo ja viem, ja to som, nevadí. Ja som, som ráda, rada, že teraz sa to môže nosiť. Rifle sú fajn tiež, ale necítim sa úplne v tom komfortne, ale keď to zase vyžaduje situácia, oblečím si aj tie rifle, akože krajšie, nech sa človek oblečie. Ale teplaky to, akože fakt, ty, kto no vymyslel teplaky, to je fantastické. Ja teplaky, vôbec mi to nevadí Než na žena kľudne aj v divadle. Na mužoch ako... mi to extrémne vadí. No, akože, na vidno, píšu vidno, píšulaki. Nenos gate, v ktorom ti vidno, proste, koniec, píšu Je to divné. Áno, vidieť. Sedíš na to stojíš na tom detskom ihrisku, moje detsko okolo teba beha, reálne sa ja že fuj, chalan, fuj, daj si rifle. Určite tie Ale... plaky vyzerajú lepšie na ženách ako na mužoch, to je pravda. André. Leginy tiež, môžem povedať. <laughs> Určite, aj cyklistická oblasť. <laughs> Minule som mal týpka, typek v čo som bol, tak mal, mal seriózne mužské leginy. Bol tam jediný a reálne všetci sa na neho pozerali divne. Môžem povedať, že ešte aj ty v teplákoch, ja, ovoľené, ešte aj ty v teplákoch no? sa na neho pozerali. Ne, to mal, mal Ale full pozitra... normálne, mal ja legíny. Seba. Ale vieš si predstaviť seba v tých cyklistických. <laughs> ja mám cyklistické A ja normálne to nosíš? Nosím to občas, hej. Ja mám a celý tam vidno, dres. Tam tiež vidno všetko. Vidno, no, no, ale, ale je to tam vypchaté. No. Ja, ale... ja, je, je, tá... je tam tá vložka. Ja mám, tá. ja mám cyklistický dres, lebo som točil pre tú uh, stavebnú firmu uh, uh, jedno video a tam som bol, že akože zavesený na strope, na lepidle, ano, na bicykli. Ano. Tak nechali pre mňa špeciálne vyrobiť celý ten taký cyklistický taký, dres ano. s tým ich logom mapej namiesto týchto všetkých. A to mal normálne takú obrovskú proste, no, tam bol vankúš. To no, bol ale... normálne no, okay. vankuž na zadku. Uh, ono hovorí sa, že musíš mať uh, chránené tú oblasť tú sedaciu, pak, lebo keď ty na tom dlho sedíš, tak ono ťa to tlačí. Jo, a to, to je hovoria, to prvé to je sedán, bicyklovanie. To. Áno, prvé, pretože ty prvé. máš uspôsobené svaly na to. Vždy prvé bicyklovanie sezóny. Jasne. To strašne. To, strašne boli med, ten peklo. perineum. No napríklad to ja už nemám, ne, to ja už nemám, aj keby som mesiac, ja už tie svaly tam, to mm. mám tak stvrdnuté, že proste Mňa to už neboli, ale viem, že ľudí, ktorí začínajú s cyklistikou, to je peklo, hovoria. Všetci chce mekšiu sedánku, nie paradox, musíte mať tvrdšiu. Mm -hmm. Takže tá mekšia, ono ti tie svaly nespevní, vieš, Hej. to je to. A chodíš strašne bolestivo, to si vždy pamätám. Že po prvom bolo. bicyklovaní ano. sezóny vždy bolo. dva dny proste chodíš. Ja som bicykloval minulú ano. sezónu. A keď sa ti kýhne, som to prehnal, to je? s prvým, prvým, prvým bicyklom sa to prehnal. Ano, veľa ľudí tak to ma to týždeň bolelo. A dá, a dá, sa to dá sa to robiť aj dá, dá sa to neprehnať. Dá sa začať bicyklová sezóna tak, že nebudem chodiť aj Tarantula? určite sa to dá. Jasne, podľa mňa prvé tri dni trošičku to cítiš. Ale keď máš napríklad to špeciálne cyklistické oblečenie, vložku, správne sedadlo napríklad aj počas tréningu alebo počas tej jazdy si párkrát že aj postavíš sa, že nie, nie celú hláváhu na svojom relaxačnej chvíľke áno, urob si nejakú relaxačnú chvíľku alebo napríklad, že ten bicykel mal byť tak uspôsobený, aby si nešiel úplne celováhou na zadok, vieš že si v strede, nie? Akože či? Mm -hmm. napríklad viac menej, my máme trošku inú tú aerodinameckejšiu polohu, uh -huh. tie vaše bicykle sú trošku tak, tak podľa mňa viacej je vlastne ťažisko na tom zadku a plus ešte, keď máš nejaké to kilko najvyššie, že si musíš uh -huh. niesť nies to, Áno. tak ono si zober, že aká váha je na to sedadlo, na tú sedaciu časť, keď ty ešte musíš nejaký túto nosiť ten vanglík, alebo ako sa to povie. Ale alebo sa na, dobre sa na to padá zase, akože je to <laughs> tako, ja, sa ja, ja si RPG. to pamätám, um, Mne to ja som aj počas bicyklovala. Prvé mesiace, tak jasne to sa dalo ešte aj na, na tom cestnom bicyklu. Už piatom, už keď som bola v tom predkone, už to začalo mm. trošku kopať, takže to už som nemohla. Potom som si uspôsobila ten svoj horský bicykel, dala som si vyššie riaditka a už som cítila, už keď som pribrala tých 15, mm. skoro mm. 15,5 kg som pribrala, v podstate všetko do brucha, ale už som cítila tú záťaž aj na kolena, aj na to mm. brucho, proste, že tu niečo je a už ma viacej bol aj ten zadok. Ale to proste... Mm. Narastli vám nohy? Nie. Nie? Dieťaťu, alebo? Nie. Dieťaťu narastli. Po tehotenstve dosť veľa ženám ano, narastie narastu. noha o číslo. Aha. To ano, navždy. Vspomínam si. Nie navždy. Ja ti to poviem. Hej, pani teraz, že dáme preč boty. Nie, počúvaj. Mala som 38, fakt. Potom som mala 39, 40, 41 po tehotenstve, tie teraz som si kúpila 39,5. Teraz sa mi zmenšila. Okay. Paradoxne. Ja si myslím, to že je to tým, je. že, sa nám rozčapila noha, že určite. to nie Áno, určite. Je to tak. Ja to mám tiež tak. Nech sa nebojí, nech nedoj paniku, je sa to svrkne, pokiaľ nebudete mať druhé, tretie, štvrté, piaté. Nie. No, nie. takže chápeš, mne sa tiež teraz paradoxne už noha zmenšila, ale mala som to, áno, spomínam si. E teraz, presne, to. že včera kamoška bola u nás na, na tapas večer a e, presne, že prišla, že kúpila som si nové superstary za, za že raz ich mala pani obute. A jej ukáže, tehotná? On, že jak vieš, že baba kúpila si boty, začala byť tehotná, už ich nemohla nosiť, skončila tehotnosť, zistila, že má dve čísla väčšiu nohu. nohu, tak ich proste predala raz použité. Je to mám tiež presne také, že teraz, keď som pribratý, tak ja neobujem strašne veľa to pánok. Že uh -huh. tlačia na maličku. Uh -huh. Ale keď som schudol na tých 92, ak som mal, uh -huh. tak pohodička uh -huh. úplne. Uh, napríklad ja mám problém s halúksami, to sú trošku vypočené palce, ale cvičím uh -huh. na to, chodím trošku, nie, aj v lete chodím bosa napríklad veľa. Ja mám barefooty teraz skoro všetko. No, áno. len zima je trošku. A podľa toho, aké si Núkali mi no, aj zimné no. berfuty teraz. Normálne, že šijú Hej, to, to, že krásne. Áno, v Žiline napríklad som videla takú... Áno, kúču, áno. Tak čo, je čo, je čo vyzerá, že chlpatý vodník? Vyzeráš <laughs> mačiatko? Ako, ako to máš chlpaté a zároveň Ješ, aj to, tie tam, Aj nie, to to nie je sú, proste, okay. sú, trošku širšie tieto pánky, tie barefootové a máš tam vlastne priestor na tie prsty, lebo neviem, kto vymyslel, že proste tie robili také nejaké ušie špičky a, špiček, a potom sa ti no? deformujú nohy. To ja, aj, ja, ja mám problém s terajšími by... týmito skejtovými botami, ktoré proste z tých chlebov sa to transformovalo na tie vansky úplne úzučké pletené. neviem, kto to vymyslel, ale podľa to nie je dobré. Možno, že na nejakú inú azijskú nohu to robili, alebo ja neviem. Je veľmi dobre sa v tom skateuje že napríklad no. fakt veľmi dobre sa v tom skateuje, lebo máš, s tým, že máš takto, mm -hmm. tak ten board film máš brutálny. Jasne, veľmi cítiš jasne. tú doštičku a, a tým, mm. že sú úplne mekučké, tak v týchto botách ja sa postavím na kraj skateboardu a tú botu mám rovnú podražku. podrážku. V tej proste a cítiš to zohne ja a cítiš, Vieš to potom ovládať. E, to mhm. Ale čo ja viem, ja osobne si pekne idem teraz nakúpiť naspäť tieto chlebiky. <laughs> a je to také dobré, keď dáš dovnútra nohu a cítiš takú ňahňa celá veľká. Je to mhm. proste také No, no veľké. taká papuča. akože je to pohodlnejšie. Keď my máme cyklistické tretry a z hospodu sú to už a ja si myslím, že pretože veľa trénujem už dlhšie alebo bicyklujem, tak sa mi mala som aj predispozíciu, lebo vidím, že otec má trošku halux, no už má poriadne. Mhm. Mám ináč, že máš predispozíciu, nevenuješ tomu nejakú rehabilitáciu, necvičíš, lebo aj z nohou by si mal cvičiť, robiť nejaké kompetencie. A to sa dávajú aj tie činia. kliniky také, nie? No, také. ale vieš čo, podľa mňa tá operácia nie je dobrá, to sa no. podľa mňa vráti. Dávali sa tam také medziprstové ešte všelijaké veci, naťahovače. Myslím si, že najlepšie je asi chôdza na boso a trošku cvičiť tiež s tou nohou a nemať nejakú tesnú obu. Ale tá tretra je pomerne tvrdá. Mm vlastne aj je dosť uzavretá, lebo potrebuješ to mať nejako pritiahnuté, aby si bol vlastne dobrý, mal kontakt s tým bicyklom, lebo to vlastne už do takých špeciálnych pedálov. Áno. Aby Viem, ja som, to, ja, jak... som, ja som na to vydržal dva roky. Ty máš tieto, uh, prepáš, ty máš, vy máte tie uh, uh, Eggbiters. Áno, ja, ja mám ja e spúcu SPDčka, to je firma Shimano to robí, alebo Eggbiters to je konkurenčná, to sú krenk Brothers, Máme to je americká e firma. A to bola a to tiež sú, ale šla, veľká kontroverzia, no. keď prišli tieto našlapávaky, ja si na to pamätám. Áno, človek že to, človek to si robil strašnú strandu z toho, jak chlapi padali. Padali, križovat, uh, uh, ja To, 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 bola... si tiež padol na križovatke na sebe. Ja bola strašná sranda na všetkých týchto. to absolútne nefunkčná vec. Áno, keď idem na hrádzu 70 km, vtedy je to fasa. Pre nás už je to v pohode, lebo ja si to už mám ako úplne zvyk, ja to viem vypnúť hoci kedy. Mm, no, ale ľudia, ktorí to nemajú zžité, ako vie, ja, zažité ten ja zvyk. Si pamätám tak, ke to, keď to prišla ako to novinka. Keď to prišla ako novinka a tiež presne ako elektrobicycle. Všetci tým že, fuj toto. A ešte boli proste všetci sa smiali na tých maratónoch a na štartoch a takto. A potom sa to stalo proste norma. Áno, Lieto, ja je to lepšie? Je to určite lepšie. Keď ja som začínala, ja som ešte fakt tá generácia cyklistov, ktorí začínali na tých košíkoch. Košíkoch, pedáloch, necelo odprúžená vidla, klasické brzdy, ešte ani nie Bčka, ale kantilevelové brzdy. Proste ja som úplne trojprevodník, ťažký chromolybden, ako proste... Nie, chromolybden bol dobrý, ešte boli aj ocelové bicykle, potom chromolybden, hliník, karbon. Vlastne vieš, už teraz vytlačil vlastne karbon tie iné materiály. A už na týchto našich bicykloch je toľko elektriky, že by sme ich mohli nazvať elektrobicyklo. To je pravda. Vieš, už pomalučka, to fakt to ide. Dojebala sa im Napríklad, áno, prehadzovačky sú elektrické. No, prehadzovačka, no, no, no. 300 1300 eur na bicykel. No ako je to, je to dobrá vychytávka. Ja mám ešte mechanickú, keď vyhrám Eurojack tak si to možno potom hm? Ja som sa zasekol pri tom Shimano RTX, či čo to bolo, lebo Shimano nejaké, ktoré... slx -ko. slx -ko, to je dvojpačkové a to bolo... Nie, že do, bola, do... kedy boli napríklad trojprevodníky. Ja už pri koločko, dvojpačkových som sa stratil. Nie, nebol. 8 kolečko, bol, potom bolo 9 kolečko, no, 10 okay. 10 kolečko, potom sa prešiel na systém 2x10, a potom bolo 2 x a myslím, že aj 2x11 bolo chvíľku a potom jednoprevodník. A teraz je a si, že boli také prehadzovačky takto, že ak nám to mal ja, a to ľudia tiež boli strašné. že to shift, ne, nenavideli shift. to všetci. Ale nikto napríklad ešte, to že... myslím si, že sú ešte nie ľudia, ktorí ostali pri Grifšipte. Myslím si. Ja už mám taký ten dvojpačkový na tom, čo som si kúpil, ale na prvom bicykli som mal tento, grip presne. Šitový, no. Akurát, že každého pol roka to trebalo nastavať tie prehadzovačky, lebo prehadzovalo že... to, jak to chcelo. No... Tam je veľa toho, tej lacnejší bicykla nie je až tak, vieš, tá unáva materiál tam príde podľa mňa mm -hmm. počin neskôr a vtedy, keď sa to trošičku vychýli, tak sa ti vlastne to radenie celé vychýli, vieš, tá unáva materiálu, tam to musí byť presne nastavené, lebo potom ti to vlastne tá reťazka tak trošku tak štrkoce, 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 No si Ale to môže byť spôsobené veľa vecami. Napríklad, že si špatne odpril bicykel o stenu a asi vyhol si petku alebo tak proste, alebo si spadol, sa ti to trošku rozladilo. Ono, tie bicykle, to je strašná alchymia teraz. Veľká, mm -hmm. fakt veľká, veľká alchymia. To je, to je fakt, išiel ten aspekt, v tom, ten športový aspekt, fú. to je, to už je, to sú fakt rakety niektoré, aj rýchlejšie sa na nich jazdí, ľudia sú podľa mňa preto aj výkonnejší, pretože tie bicykle sú aerodynamické Tam tam je to, fakt ako byť bicykla stojí niekedy viacej ako auto. Stojí, no, stojí, no. Ja sa no. pozriem, že pečí švagor má za 5000 bicykel. 5000 to, to, to je... Tak on to tiež no, robí ako 10, hobby. 10, vieš, 10. Ako to hobby, už no. 10-15 tisícov no. bicykla to už fakt ako, je tam tá elektrika to radenie elektrické či cestný, alebo horský bicykel. Ale... No 15 tisíc, to je teraz štvrtina z tej fabie, čo ti rok príde možno. Ale... <laughs> ak ak oprava prehádzovačky stojí 300 eur, to je úplne, že novú prevodovku si vieš do auta kúpiť. Za tú sumu pomaly. <laughs> Neviem, koľko teraz prehádzovačka, taká tá elektrická, asi okolo 500 eur hovoril, že baterky mu odišli, že to je hlavne bol problém a že to je no drahé asi, a ešte aj No, môže byť rád. áno, že ešte tá baterka, mm -hmm. tá si to radenie bude okolo tých 1300 eur, môže vyjsť, kľudne. No, no drahučke. A ty si vravela, že rôzne kategórie v tom týchto pretekoch. A teraz akože myslíš, že môžu byť že amatérsky profesionál, a skôl... tak myslíš. Ale aj ona, aj, aj sú asi nejaké rôzne disciplíny. Áno, áno, vlastne cyklistika. Hovorí sa, že... Cyklistika len jedna, ale je dráhová cyklistika, mm -hmm. potom je cestná cyklistika, horská cyklistika. Môžeme sa dohodnúť, BMX... že tá dráhovejšia je najnudnejšia. Tá dráhová? Tá dráhová. Na... Prečo napríklad v azijských krajinách je veľmi populárna? Oni to... V Amerike je populárny Nascar, čo chodia to isté. No, si, dráha je je ale... populárna aj v Británii, oni majú celkom dobrú drahovú cyklistiku, myslím si, že trošku aj v Amerike to sledujú, ale Japonsko, Čína, vieš, oni tam robia ten kérin, to, to Len celé je celý odsúťaž no... o tom, kto má najväčšie lídke. Tam oni majú to oni, gigantické lítkoste. Oni majú veľké nohy. To no. je proste, že to, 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 je jak, to je okruh proste, jak také francúzske žaby na tanieri. To ta je na noha a niečo zvyšok. Čo je z <laughs> Ale oni idú 160. cez 60. To je brutálno. Takže... Ale aj myslím, že v, v cross country sú tiež nejaké rôzne disciplíny? Áno, disciplíny. Je cross country, olympic. To je vlastne k, taká, dá sa povedať, ešte mladá disciplína. To začalo, prvá, prvá olimpiada bola v roku 1996 v Atlante. Čiže dá sa povedať, že to je taká mladá disciplína cyklistická, horská cyklistika. Vola kedy, bola, kedy sa to jazdilo dá sa povedať na prírodných tratiach, že sa natiahla páska vlastne po lese a ideme, sa, ja, ideme. Hura, systém. Mm -hmm. A tak malo to určite nejaký taký, ako trošku sa tam snažili nadizajnovať, aby to malo nejakú hlavu petu. A jazdilo sa okolo dvoch hodín potom sa to skrátilo, sa to divácky zatraktívnilo, lebo ľudia chcú vidieť krv, čiže je to ťažšie. No, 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 no. Dali sa tam tie BMXové prvky. Akože tie drevené mostiky. A no, sami... Jasné, my máme mm. teraz akož dosť ťažkú disciplínu. Do toho, dajme tomu, že do porodu, keď som sa tomu venovala, tak to nebolo až tak technicky ťažké mm -hmm. a jazdilo sa na tých 26-kových bicykloch a tie trati boli fakt také viac na okondícii, ale teraz... Posledných dámy mi tomu, že 10-15 rokov tam pribudli úplne tie prvky z Endura, prvky z BMXu, z mm. Downhillu a stala sa to taká trošku multidisciplína, ktorá je divácky atraktívna. Fakt, máme tam tie rockárdeny, skoky. No, ako museli by ste sa prísť pozrieť alebo si to pozrieť niekde v v talke mm -hmm. alebo na internete, že ako sa vlastne naša disciplína vyvíjala, je to oveľa technickejšie a už nestačí mať len nejakú dobrú fyzičku, aj keď vždy fyzička je základ, lebo mm -hmm. raz keď nevidíš do kopca. Hej, hej, tak potom vieš, tak môžeš to, mať, bicykel, mať, chceš aj, aj, bicykel aj všetko vieš, aj sa spustiť, no keď nevládzeš, tak určite viacej času stráviš uh, hore kopcom aj tak na bicykli ako dole. Aj v našom športe, čiže to ide aj v ruka v ruka kondícia aj s tým downhillom alebo aj so zjazdami, raz keď nevládzeš tak nejdeš ani dole kopcom. V podstate mm -hmm. Čiže aj napríklad aj tí Dan Hilary, oni makajú na tej kondičke, musia mať dobré svalstvo nielen nôh, ale aj rú, najmä rúk, pretože mm -hmm. tam to vlastne dáva všetko rukami a musíš vedieť, čo aj 2-3 minútky ísť naplno, dole kopcom a myslím si, že oni musia byť tiež fyzicky veľmi zdatní. Je, je to veľmi ťažké. Poľa... To ano, v je v je podľa mňa veľmi ťažká disciplína. Teraz im dali fakt také veci, že ja neviem, sú aj pod tým aj také záchranné siete, lebo musia skočiť, čo aj 20 metrový gap a to nie, akože sranda. Tam už musíš vedieť, čo aj my okolo 60 aby si sa videl správne odraziť, určitá rýchlosť tam musí byť, lebo v 40 proste nedoletíš. A môže byť trať na super, ako chceš, ale proste, keď teraz trafiš sojku, Napríklad, alebo jeleňa. Alebo jeleňa. Jeleňa. Počúaj, my sa to... neuveríš, ja som dvakrát v Karpatoch zjazdovala, raz sa mi rozčapol, chudák, mi križoval, tak som mu vrzdila na hlave. Normálne, že ťa zbadala, že Normálne, áno, zlákol sa. Zliehali do očí. Zliehala mu 4x4. Ježišu. Už do Limbachu po asfalte na cestiáku a som počula, kto to prišiel v lese. Ja hovorím, a teraz čo, skočí snáď? Uh. On vážne skočil, tak som sa ale prikočila, no môj ma preskočil, wow. ale do, ja som akože bola dosť toho akože v šoku, pretože to keď to ma trafil, <laughs> ja som akože mŕtvala, alebo to ťa trafí pitkami, alebo ja som sa vesto tam kill. Ja, áno, to kill. má okolo 200 kil, akože, to je nič. To je aj. akože dosť nepríjemné, akože zase ja milujem tie zvieratá v tom lese, lebo to je môj taký relax. V lese akože, sú úžasné. Tam. To je nenormálne, ako ja, to ja, ja chodím to po je... pozorovať ich pku, A ja, vodná lozorná, musím sa priznať. Tam oni normálne, že... Nenormálni sú, akože fakt. Tam 10 minút daniele. od cesty. Ja zaparkujem ano, auto, ano. prejdem 10 minút. Práso, a reálne, pár. že 50 člené no, ja stádo. Veľkých. Že proste a na, na chvíľku. Super. Ano. Zvyk sú, pohode, no, to to ľudia tam chodia okay. na hryby. Sú proste, že chill. No. Ale vtedy naživo, keď to vidíš, tak to v prírode si uvedomíš, že to je ne? a to, to, je, to, je, je, no. to je, je prosto, ja som je statier. vie, no. no. <laughs> <on praštel>. ja <laughs> viem, <ja> ako vyzerá <laughs> Ale v Tatrách je ten jeden <laughs> pritulný <laughs> chudý, čo <laughs> <Co> tam <laughs> chodí tam pri tom vleku, ten jeden chudák pomecený. Ten, hey, je, ten a, a, ten je nič, ten má, ten má 70 kg, ja mám 90. Ten tam je už dosť dlho iný. Hey, a a zlatý, sa páči, že ja už 3 roky som tam bol a 3 roky ho vidím a za každým to sú tie isté rozhovory, vieš. Nechoď ku nemu, má beznotu A tretí rok za sebou. Má tretí rok za sebou, ma bez notu. Ochočený, je, je proste On, je tý, on tý, spokojný, začal tým, ne? že došel zmetený, ale potom A. si uvedomil, že tato... tam dobre, je to tu mega výhodné byť zmetený medzi ľuďmi. Presne. <laughs> Presne. Napríklad aj líška je taká, chodí mi až niekedy <smart> k dverám, máme tam aj srnky, ja bývam v tých vynosadoch pri pezinku, mm. ja nemám plot, oni nám tam chodia spávať, susedia ja tiež nemá teraz ešte dorobený plot, oni každý večer pes šteká na tam, ale ja že musím vydávať javo, že už idú, také tri ochody si tam váhnu do No aj keď idem večer, čo ja mám noci na toaletu, tak si pozriem cez okienko a už tam zase niečo žeru. No, ne, nemajú to radi vinári, pretože im obvídajú tie... To je škodná v podstate. Im to, tie výhonky, im to žere. Aj obžrali nám paradajky a tak. No ale tak zase, zase vytlačam ich z toho no, to, to, to prirodzeného... To Nie, vytláčame ich z prirodzeného prostredia. Buďme úprimní. Fakt ako, že aj diviaci sú aj... Teraz som videla, že bolo nejaké... Haló, v Bratislave Tak áno, áno. Ale zase, kde má ísť, keď my im bereme z toho, z toho prostredia? Mm -hmm. Aj z toho my všade staviame, zase, možno, že sú hovoria, že sú premnožení, no neviem, pred 20 rokmi, podľa mňa, my sme ich zastávali prostredie. Veď Karpaty sme sa trošku rozťahli, kto... čiže sme dominantní, Druhá for, forma no, je, že no. sú premnožení na momentálnu zástavu. Momentálnu, no presne. Áno. Presne, presne, vieš. Keby toho bolo viacej, tak ani asi nepostrehneme. Čiže tak, tak, tak to funguje. No. Tá, rovnako boli premnožení na minulú zástavu a na predminulú zástavu až do stredoveku. Štyri no. boli premnožení. No, vždy levo, vždy ak... Boli premnožení. Hej, asi, oproti nám. No, to... Presne. <laughs> <laughs> Nás nie je tak veľa, len... <laughs> len... No, no. Som teraz no. videl, že diviak vybehol niekde na svach a byl sa snowboarder, tak takto snowboardom živí, <laughs> <ísť, laughs> <ty, ísť. laughs> Keď som sa učila v škole, že koľko je obyvateľov na planete, tak to bolo, ja som v 85. sme sa to učili, 6. to som mala tých 10 rokov, tak nás bolo 5 miliard, nie? Teraz je nás 8, 8, 8, 9, hovoria, no. No, pred 9. Skôr už 9, pred hovoria. 9, no, no, a dva, dva roky dozadu sme križovali hranicu 7. No, pred covidom podstate... sme hlásili 7 miliard, keď bolo, že... nás je Až 9, no nie je to presné, no. ale tak hovoria sa. Čo znamená, takže že asi sme ďalšie, naj... dva roky, ďalšie dva roky... Asi sme najviac predrožený, premnožený druh. to stabilne, čiže o ďalšie 2 roky nás bude 13. A o ďalšie 2 roky to bude 17. Nie. No nie, ale akože v podstate nejde, nejde to normálnou, ale ide to exponenciálne normálne, hore. Exponenciálne. Uh -huh. Tak ale v... ja som k tomu prispel, nemôžem nevieme, to vkažiť. Nevieme, koľko dokáže planéta Zem toho uniesť. Ne? Všetko, absolútne všetko. My sme v tomto veľmi dobrí. To ale je Pozri sa. To sa sa nemení planéty, to vieš ako No, to ale hlavne akože Ja teraz chudnem. Je to je to, to je jedno, aby bolo to je zachované. Jedno, to je hmota, hmota, to je konštantné. chápeš ma to, ty nezvyšil mm, si, ty ja si, som ja osobné... preskúpil to do seba. No, aj, chápeš, ja, no, no. Ty, ty si v pohode, vieš? To nie. Tady, vesmý, moto tak, sa ja nezvyšuje planéty. Ja osobne, ja osobne verím, som celkom taký pozitívne naladený, lebo to je to, v čom my sme dobrí, šialení. To je jediná vec, ktorá nás v podstate odlišuje od hoci čoho iného, je tá schopnosť prispôsobenia sa. To je to, čo urobilo ľudí ľuďmi. Čiže my sa nejako sa prispôsobíme. Už no. neexistuje situácia, že by človek ako druh vyhnul, V tom stave, ako sme teraz, by Môže? musel padnúť asteroid, asteroid. alebo nejaká veľká katastrofa. Ale, ale, inak, ako ale že... nie je zaručené, že sa to nemôže udiať. Nie, nie, Pozrite sa teraz chudáci v Turecku, zemetrácenie tiež no. nepredpokladali, že príde až 7,8 či koľko. Boli pripravené sa tam tie tektonické dosky nejako tam krížne. Vedia, vedia, že tam sú vedia. pohyby oveľa väčšie, ale tiež nepredpokladali, že asi o 4 ráno sa niečo takéto stane. Začiatkom februára. Nesem Ako pritom, fakt. No, nevieš že... dňa ani hodiny. No, Vieš, že te, podľa mňa si tá matka príroda alebo tá planéta s nami je veľmi ľahko poradí, keď nás bude chcieť. Áno, keď bude To chci, si myslím tak, určite, no. určite, určite. Ale určite. za štatisticky vieš, pri všetkej úcte a všetko zomrelo tam 20 tisíc ľudí. Čo je doslova. No. no, čo je doslova, že pre ľudstvo je to, že... Nič a sme späť sme späť doslova za 4 sekundy sme späť ďakujeme ti Čína India Čína mala utlmenú tú populačnú ej no však oni mali ten tvrdý zákon áno zákon dieťaťa a teraz myslím si že na to doplácajú že teraz sú tak teraz to bolo v myslím si nie že môžu mať viac zase potom girl no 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 a India je teraz myslím si že na tom tak že oni najviac majú prírastok obyvateľov India no ta nie v podstate vy Starne, tu na živre no. nám populácia no, starne. Čo je dobré pre dôchodky, určite. Áno, <laughs> určite, áno, áno. No a Ježiš, keď sme pri tomto no, vlastne, uh, aká je tvoja uh, civilná záležitosť, aký, a, a, aký je civilný život? Jo, tak ja, to, ja robím všetko, čo sa dá. To proste, ja som si všetkým možným te, a teraz momentálne tento mesiac ja nerobím. Chlapci, ja nerobím. Áno, starám sa, ja som žena v domácnosti a pripravujem sa na preteky k Epic. Do Južnej Afriky. Cape Epic? To si nikdy o tom asi nepočul. Nie. Ja som čítal na To sú také najprestižnejšie, najprestižnejšie, najprestižnejšie preteky takých dvojíc na svete. To je niečo ako Tour de France horskej cyklistiky. Mm -hmm. To sa ide 9 dní. Startuje sa ráno o 7, že musí stávať o 4. Každý deň sa ide od 4 do 7 hodín. Mm -hmm. Priemer 100 kilometrov. A ja to už idem absolvovať piatýkrát. Štyrikrát som sa zúčastnila úspešne, dá sa povedať. Prvýkrát v roku 2008 to bol vlastne ešte taký pionierský ročník, tej som bola v dvojici s mojím koučom, sparingom a kamarátom Tomášom Legnavským. To, sme sa vo 8. miesto, mali sme naviac, v závere sme boli aj druhý, ale Tomáš chytil úpal a žalúdočné problémy, čo je mm. na týchto etapákoch mm. ešte Afrika, vieš, ako to tam bolo, hey, trošku začať. Čo to tam spali. chodí konkrétne? Vieš čo, okolo Kapského mesta, v tej časti mm -hmm. to už na Afrika, bolo, startovalo sa vtedy, myslím, že najsna a cez hermánu sa prešlo až do, do, na Lawrenceford, tedy, čiže až niekde v <laughs> ale mm -hmm. to je área toho Western Capeu. Uh, neviem, či si bol v Kapskom meste, ja som tam už Nebol, bola... Nebol, bol som bol na Zanzibare. Asi 10 krát som a bola mi v Afrike. A, a nie, akože Afrika je pekná, vlastne tá južná Afrika je taká najrozvinutejšia. Čiže ja som tam chodila aj na tréning, ešte keď som tam mala nejakých kamarátov a Mal som nejakého kamaráta zo Švajčiarska, ktorý potreboval tiež sparing partnerov, čiže ja som tam strávil aj 3-4 mesiace tréningom ešte v, nejakej, v začiatku roku 2000, 2002, 2003, 2004. Takže sme tam chodili, vlastne taká väčšia partia, sme tam chodili trénovať aj zo Slovenska, vlastne nám dal v dispozícii dom, strava tam tak istá, vlastne nás to vyšlo len z letenku a to sme boli študenti, ale proste ešte vtedy to trošku lepšie fungovalo, že sme si ešte v zime niečo zarobili a potom sme išli tam trénovať alebo letia, uh -huh. a potom sme si išli potrénovať do tej Afriky. No a vtedy, v tej roku 2008 sme prikápsovali toto podujatie, vtedy bolo aj najťažšie, lebo to bolo ešte 990 km a 20 tisíc prevýšenie, 8 dní, fakt akože totálny mordor na 26 kách neodprúžené bicykle, mm -hmm. ešte neboli bezdušové plášte, vyhrkaný, totálne zničený si prišiel sa ale dali sme to. Mm -hmm. A potom som sa vrátila v roku 2005, myslím, 5, to ma tak tiež narýchlo pozvali ju africký tím, lebo sa im zranila nejaká, nejaká pretekárka, ja som bola vtedy vlastne dva roky asi po porode, som sa tiež chcela pripravať na sezónu a mi zavolali, že či nepriiem do Afriky na tieto preťky, hovorím, že ani ja nemám ani natrénované. A ty si dobrá, príde, mm. akože zaplatili mi letenku, všetko, urobili sériu, brutál a skončili sme tretie, akože vynikajúce. Okay. Áno, to si pamätám, že... Dieťa toho... išlo... Nie, tam? Boko. Nie. dieťa ostalo? Dieťa ostalo doma. Dieťa ostalo tu. Jasné. <laughs> ja som taká... No, no, ako... Snažím sa byť čo najlepšia matka, to ch chápeš, ale nemôžem povedať, že uh, som neobetovala čas nejakej mojej toho materstva alebo mm -hmm. tej rodiny na úkor tohto. Akože to môžeme o chvíľu rozobrať, že ako to je materstvo, rodinný život jedno s druhým, ale vráťme sa teraz k epiku, tak to som bola druhýkrát a potom myslím, že o dva roky tiež ma niekto takto pozval tretíkrát, že tiež niekto vypadol, tak sme zase išli do toho a mi to zaplatil, myslím, že firma Asrin, potrebovala tiež na rýchlo pretekárku k druhej pretekárke, tak sme so Sandrou Santiene zo Špatnielska urobili dvojicu a skončili sme na 8. mieste, to už nebolo také úspešné, lebo trošku vykapinala v závere, no proste po stovke mm -hmm. nejako do, vždy dochádzalo, tej som sa dobre cítila, ale bohužiaľ na lepší výsledok to nebolo. A v Lani sme prvýkrát urobili slovenskú dvojicu, predstavte si, ženskú slovensku dvojicu s Martinou Kraholcom to je moja kamarátka a vlastne taký nový objav v cyklistike, ktorú som ja objavila, a snažím sa ju trošku manažovať a kaučovať. A sme si povedali, ona je síce nováčik, Martin ty tu dáš, sme sa trošku začali pripravovať, ale dokonca išla aj na sústredie, na Malorku si zaplatila, ona je strašne zlatá, ona robí policajtku, to je dobré, uh -huh. pretože to treba mať jednoho policajta, kamaráta. No, áno, je a v Rimalskej sobote, v Rimalskej seči, vieš, kde je Rimalská seč? Tak, tak je sobote. To je, to je totálny koniec sveta, to, totálny, Giorgio. Bude je? vedieť pomôcť, na časú, čo áno, ja im poviem, ja poviem, že som bola u vás, ja im poviem, že týchto dvoch nebudete kontrolovať na rýchlosť, Dobre. Dobre tam môžeš možno Takže takto poviem si, že keď tam pôjdete, tak aby by špeciálne mali nejaké, z toho nejaké úlavy. Takže s ňou som vytvorila prvú dvojicu na KBPIC a úspešne sme to dotiahli na 6. mieste. Krása. No, to sme trošku hrdé, že sme dokázali a chceme tento rok zopakovať. Vlani sme dokonca na to zostali. máte a sponzora. Tom som čítal na vašej no, stránke. Sme mali, v Lani sme mali, áno, filmu Partners áno. a pána Martina Čupku, ktorý nás sa vlastne naše snaženie podporil, ale nejako potom spolupráca začala viaznúť a museli sme to ukončiť, pretože nám bolo zdelené, že ľudia nám začali závidieť aj to málo čo. Máme a nejaké neprajnosti tam boli. Čiže sa to tak nejako išlo do strate Na škoda, že sme nemohli pokračovať tejto spolupráce. Mala som trošku ja väčšie očakávania od toho. Chcela som aj urobiť nejakú tú ďalšiu olimpiádu a proste tak nejako, nejako, nejako začať naštartovať tú, tú horskú cyklistiku, žensku a tak všeobecne, mm. ale nejako sa to nepodarilo, takže sme zase o krok späť. A tento rok nám firma Ed Capital z Malézie prislúbila nejaké financie. Ešte ich síce nemáme, ale ja zverím. Ja som taký trošku blázon do tohto, že by nám mohli podporiť. A keďže ja som bola už na pár epikoch a som v som a som mala tam mať nejaké úspechy, tak oni mi urobili takú špeciálnu cenu na toto podujatie. Takže som veľmi vlastne vďačná, že sa môžem opäť v nejakej lepšej cenovej relácií z tohto podujatia. Dneska vám zaplatí ten Starfy, takže budeme mm. budem musieť trošku, trošku kreditku oprášiť. Nie, to môžem, ťa, ty si, vrači, no, no. si predala auto, by si mohla Áno, predala som v pondel, konečne moje staré auto, 1900 <laughs> eur prišlo. prišlo. Ja, si predávala? <laughs> Fiat Z roku 2000. Ani vyzerá Fiat to je také typické auto, také Fiat Ulyse, neviete? Je, aj v, tá, po, peču, zmi... je taký... To je také MPVčko veľké. Nie, nie, to je také veľké auto. No je, ja som to Kúpila jazdené z Rakúska, poslúžilo nám to 10 rokov a už, uh, už začalo odchádzať, ale ja som sa o neho veľmi dobre starala. Ten chlapík, čo to kúpi, tak bude to počúvať fakt, to auto má vybienené všetko, rozvody, platničky, mm -hmm. všetko na kompletku, ale už to nebolo také, nie, nie že spola, nie spola, už tak krak s začala trošku hrdzaviť a tak, mm -hmm. už... Tak sme teraz v Lani manžel povedal, že by sme už mohli kúpiť aj my nejaké nové auto, tak sme kúpili nové auto. Takže sme kúpili nové auto a toto v podstate nepotrebuješ dve auta. Vieš, ešte máme starú Škodu z roku 2004. To malo žere. Perfektne. Mm. Škodu OK 3,5 má spotrebu. Tu som si nechala. Také... 3,5. To je ten je dobrý motor. To je tá 1,9 TDIčko. Áno, 66 kW. Vynikajúca. Akože to malú spotrebu má. Áno, áno. To... Dokonca pri jemnom plyne ono dokonca naftu vyrába. <laughs> nehovorí sa to. Čiže to auto nechcem predať. Ja mám 8,5 na tomto novom Hyundai. No, dobre, že 3,5. sa, sa, sa ús úsporne. Jasné, že tam už nefunguje klíma, nejaké veci odišli, ale on má motoristicky stále dobre 3,5 žere. Normálne mi ukazuje, že pre spotreba 3,5. Dobre, nie? Na dnešné fakt dobré auto. Čiže na letenky bude, m, ubytovanie plus minus, vieme, cez Airbnb si nejako zabezpečiť normálnej relácii, tiež cenové, keď sa podľa toho, že čo chceš od toho dať, vieš aj za 80 eur na osobu. Čiže v podstate ide tam o to štartovné a letenka a požičiame si auto na ten pobyt a chceli by sme vlastne opäť urobiť nejaký dobrý výsledok. Dobre, a toto je akože vrchol sezóny pre teba? Nie, nie, nebude, toto bude taký rozjazd, lebo ostatní profesionálni ty profesionálni cyklisti Mali kilometrový rozjazd v Južnej Afrike Áno, oni sa tam Teplo, tak 70 Áno, plus. oni sa proste už sústredia na to proste v tých dobrých klimatických podmienkách na tú sezónu, pretože im poprvé sú zamestnaní buď ako štátni zamestnanci u nás, no ako vojaci alebo policajti v tom športe, majú nejaké veci od štátu, od, toho, od tej federácie, od olympijských výborov a proste aj od svojich tímov, ktorí sú vlastne v, v, za ktoré jazdia za tie faktory týmy a promujú tú značku tých bicyklov. My také šťastne na Slovensku nemáme, pretože my sme boli vždy pokus pozačie. Takže mm -hmm. u nás to tak nefunguje, pretože toho sa môžeme o chvíľu dostať, že ako to funguje vlastne na Slovensku. Takže my musíme vlastne popri nejakým tom zamestnaní, Maťa policajt na tri smeny, na dve smeny robí nočné denné, mm -hmm. čiže musí si nájsť čas na to, proste na ten tréning, dneska je ponočné, čiže som mi napísala, aký tréning má ísť, zajtra má voľno, takže môže ísť trošku niečo dlhšie, je trošku teplejšie, takže sme radi, bola cez víkend u mňa, sme pojazdili celkom služ na kilometre, sme dali tej zime 4-5 hodín To ja je šiaľne veľa času. Ráda. No, cyklistika aj, aj, aj. je zle na to, že nestačí ti hodina. To je celý druhý život. No. To je celý je. druhý aj, život. Áno. cyklistika je o tom, že si to musíš odsedeť, odsedeť, mm, pretože To proste... je ako hey. zločin. Hey. si, že ty keď si hm. žiješ, musíš odsedeť niekedy odšlapať. Áno, to. No, že zober si, že keď chceš na predky, ktoré merajú 100 km, tak musíš trénovať aspoň 100, km. Jasné, 100 km. 100 km priemerným 30kou ti trvá 3,5 hodiny, dá povedať, všeho všudy dokonca s prípravou, no, že si urobíš tie drinky, oblečieš sa, ideš na ten tréning, sú to 4-4,5 hodiny. A to ti už bere čas. Ja by som bola najradšej, keby čas, napríklad ten deň mal aj 38 hodín, mne by to nevadilo, lebo by som mala čas na cyklistiku a potom ešte všetko popri tom. Mm. No ale nie, je to takto urobené, máme 24 hodín, musíme s tomu vedieť nejako zmanéžovať. Takže cyklistika je v tomto na jednu stranu krásna, na tú stranu je to strašný času. Všetko ostatné musí s bokom. Mm. A plus ešte regenerácia, ty si úplne zničený potom. Chápieš? Vy si predstavíš 100 km na bicykli. Ani, v aute. No, vieš, Ani ako, v aute. No, ja to tak hovorím, že... Ja potrebujem regeneráciu, keď jem hodinu v aute. Tak ja som na no, no to je údavné. A kríže si robím a naťahujem no. sa. Zase ako, že ja sa snažím trénovať... Možno, že až príliš veľa trénujem, musia ma brzdiť, lebo ja som taký dríč, lebo to je moje presvedčenie, že proste keď si neotrénuješ a neurobiš to, čo máš, tak aj tá hlava nie je taká spokojná. Keď si ja otrenujem, tak som taká spokojnejšia, že som do toho dala všetko. V tú danú dobu, čo som mohla dať, maximum, čiže moja taká psychická pohoda aj to nastavenie je dobré, verím si viacej v tých pretekoch, mm -hmm. keď robila všetko, čo som mohla daný deň spraviť, pre ten šport, pre ten môj šport, čím žijem, tak v podstate viem, že viem dosiahnuť tento výkon. Jasné, že tam x ďalších premených a faktorov, ktoré to môžu ovplyvniť. Stačí, že špatne spíš, alebo ano. sa rádo špatne. Ja vieme, som teraz... Viete, akože to sú také malé detaily, ktoré v konečnom dôsledku ti urobia veľa. Napríklad hormonálny cyklus ženy. Toto, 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 to, to, mám, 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 veľkú otázku áno, hľadom to teraz, tohto. Si, vy, teraz, to niekto... Áno, niekto... teraz to... Konečne niekto... po 25 no. rokoch to niekto otvoril. Ale však ale ve to všetci vieme, mne to príde taká prirodzená súťaž, že súčasť toho života, že áno, však akože, viete, a doteraz to nebolo? Hm. Chápeš? Je to, je no. to, je to uh, hálus? No sa hábili asi o tom rozprávať, vieš. No a pritom je to, že podľa mňa no, to úplne musí byť… No úplne prirodzená súčasť. Ale aj fokasť. o efekt… Áno, uh, že je jasné, že to je ale akým... to musí ovplyvňovať no, ko... proste výkon. Jasné, jasné, jasné. A vieš, ono ešte aj by si si mala udržovať nejakú tú líniu, tú určité percento tuku. Mhm. Chápeš ma, má... nechceš úplne ísť do takého úplného extrému, že by sa z teba stal chlap, nie? Mhm. No, Neviem Zora, povedz nám ty. Hm, hm. <Bardipulým> Deži, ja sa stále som už úplne taký extrém, že, že by som išla e, na úkor toho zdravia a proste to tak pušovala do takého úplneho extrému, ale snažím no, sa byť toto som tej, mať ten najlepší výkon vat na kilogram, čo akože... V, te, v, tej, v tejto téme e, menštruácie no, a takto som e, čítal zaujímavú vec, že napríklad niektoré vrcholové športovky ne, a top svetové atletky Uh, prestanú. Áno, je to tak. Je to tak. Uh -huh. A je šialené potom, že problém vlastne uh, to rozbehnúť naspäť a nastaviť tú hormonálnu liečbu alebo nejaké srandy-pandy no, tak. Práve, že by si nemala ti žiadnu hormonálnu liečbu, však ja hovorím, čo najmenej tých umelých liekov. No, vlastne. ale a potom... A keď už že keď tak sa, potom nejaká bylinka. No, že to, keď, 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 keď sa rozhodne potom mať deti, najhoršie, hej. Že, že toto bol konkrétne, že vlastne, že uh, pani športovkynia vlastne, že mala dve, tri, štyri menštruácie v puberte a tak silno vlastne trénovala, tak ono v podstate tam predlžuješ ako keby pubertu, že telo bolo, že tak okej, okay, nie. A už nemala nikdy. A chcela mať no, deti už... s manželom a reálne proste, že prúser Asi sa to zradu. nedá, no. Uh -huh. no. Veľký prostor, že čo s tým? No. Vieš, to je proste... A to asi ja myslím, že, že ne... nenapadne normálne. Áno, uh, chlapo, to určite nenapadne, ale normálne, že to musí napadnúť. Celá táto vec ťa nenapadne absolútne, no. že dobre, chápem, napadne ma ešte to, že keď vlastne máš svoje dni, tak máš oh, ovplyvnený no. výkon nejakým spôsobom. No, no, to horší, vám poviem presne. Je, je to to vám poviem, môžem mať presne z vlastnej skúsenosti, ako no. ja sa za to nechám šak Už len to, že krvácaš, strácaš krv tak je to nejaký pokles výkonnosti, pretože uh -huh. u nás rozhoduje červené krvinky. No keď strácaš, Jasne. čo ja viem, nie je to veľký objem krvi, ale stráca. A niečo to je. ma? Člo, uh, a organizmus musí doplňať. A ty, keď ho ešte nejako žhavíš tým výkonom veľkým, pretáčaš, prídu nejaké preteky alebo proste ťažký tréning, no tak ja on sa z toho nespamätá. Chápeš ma? Ty uh -huh. ho stále len ždímaš, ždíma a to ti výkony ide dole. Jasne. Čiže ty v tých dňoch by si mal trošku asi ubrať. Uh -huh. tak a prirodzene uberieš, pretože ťa to nepustí. to na preteky? Jo, je veľmi zle, je to veľakrát. Veľa Necítiš sa. Um, ani ma nevolieva brucho až tak veľmi, akože cítiš nejaké to pnutie, ale si malátny. Posledné, čo myslíš, je vtedy, že chceš ísť pretekať. No. Mm -hmm. Najradšej by si ležal na gavči, uh, juicy, kakao, či. Mm -hmm. No akože jasné, akože je to prirodzené, pretože si unavený, proste stráčaš Hej. železo a teraz máš, čo teraz? Aj tie reflexy sú také, napríklad u mňa som taká spomalenejšia. Mm -hmm. nie, nie je to ani, No, cítim sa tak trošku spomalenie. Proste už si ani tak neverím. Už som taká, taká... Všetko tak laxnejšie robím, mm. vieš. Mm. Proste potrebovala by som tak 2, 3, 4... No, tie 2, 3, 4 dní, aby som sa zase dostala do pohody. A to je jasné, to je ten cyklus. Najvykonnejší si podľa mňa v tom strede. To je normálne mm. jasné, ve, to je aj... Je, to nejaký, tak je. je nejaký spôsob, ako by sa to dalo urobiť? No, oni to robia tou hormonálnou antikonceptivou, ktorú som ja v živote v podstate neužívala. Jednak to nemôžem, že vraj, ma... no nie, že mám ja tú predispozíciu, mám tú trombózu, nab... mm. na, trombozu, mám tú mutáciu toho piatého faktoru po mojej mame získanú, čo som si urobiť geneticky, lebo mamina mala určité problémy v 50 ke dostala trombózu, Takže hneď ma poslali na to vyšetrenie, mám akože veľkú tú zrážanlivosť, takže asi by to nebolo vhodné. No a ja nie som úplný zastanca, aby sme všetko robili niek my a išli proti prírode. Nie, proste. nie, on, že, či je nejaká možnosť, že, že Nie, podľa mňa... Zmanežovať to tak... No, mňa, aby 120 pretekárov preteká, ja malo ja, viem, malom, ja tento vie, víkend. ja viem, ja Vieš, ja podľa mňa, niekto píde, že, že, si to pár dní tú citronovú šťavu a také tie mm. babské nejaké veci, ale napríklad potom si trošku vystresovaný a máš ten cyklus okolo 28 dní, by mala byť, mm. ale príde do 21. No, napríklad no. na ten epik posledné 3 dní by to prišlo, tak čo už, no? tak to mm. zabojovalo som. Ešte som stala hnačku, lebo som niečo zle zjedla, no tak fantastický záver, mm -hmm. no. Ideš len na coca colu 100 km. no vieš si to predstaviť, ako vyzeráš potom nasledujúci týždeň, no úplne na To je fakt tak tvoje šoferovanie. No, ideš s no, načkou na coca colu 100 km. No, no, to je totálne tvoje šoferovanie. každý má zažitok v aute, no. ktorý mám. No, vieš ako, proste, ale uh, bacha na to, organizmus dokáže strašné výkony podávať. Ty mm -hmm. ho vieš, lebo hlava je vždy silnejšia ako telo. Aspoň u mňa to tak je a to zase nebolo dobre. Viem, že už keby som bola teraz, mlad, keď som, keby som mala tie skúsenosti, čo mám teraz a tých 20 rokov a tieto možnosti, čo sú teraz, tak myslím si, že aj celú tú moju kariéru ináč by som robila, aj ináč by som robila ten tréning, aj veľa. Veľa vecí by som úplne robila ináč, lenže žiaľ, už nemáme ten čas. No, bohužiaľ som si to... Uh -huh. ne, som si to... No na vlastnej skúsenosti som si to nejako odžila. Uh, niečo lutujem, niečo nelutujem. Uh, paradoxne, tí mladší nechcú ani tie skúsenosti. Dobre, môžu sa poučiť na vlastných chybách, mi ich lúto, nech prídu. Tí, čo prídu, som rada ochotná, úplne ochotne som rada, rada pomôžem, rada poradím. Napríklad Martina je jedina taká, čo prišla za mnou a chce sa učiť z toho, z toho kvanta tých cyklistov, čo vlastne sa ani dostali do, tých, do tej elitnej kategórie, kde vlastne tá Reálna cyklistika začína, pretože u nás napríklad na Slovensku hrá primta mládežnícka, tam sú tie najväčšie dotácie od štátu a to všetko, čiže všetci pušujú do tých detí najviac, zoberú im celé detstvo, podľa mňa ja hovorím, nechajme dospelých pretekať, deti sa majú hrať a keď robíme príliš veľa toho v tom detskom veku, tak ich to prestane baviť, pretože oni potom v tej puberte alebo v tom, tých 18-19, kde by už mali začať s tou veľkou, väčšou cyklistikou a fakt do tých potom 23, keď to je tam ešte štát, baláda, akože dáva tie financie a dotuje to, tak tam kvantum tých detí, alebo tých, tých, tej mládeže končí a je to fakt akože zbytočné, pretože v tom rannom ve veku sa mali hrať a nemali to tak pušovať a oni stratia motiváciu, teraz začnú zaujímať iné veci, pretože zistia, že to už nie je ten život už len o tej cyklistike, o tom športe, ale dá sa robiť aj to, aj to, aj to a zrazu, zrazu končia v trvivej väčšine. To sa stáva na Slovensku, no. Ale to je podľa mňa chyba toho systému. Ono to bolo dobre nastavené, alebo je to dobre nastavené, len ten systém je urobený fakt tak nevýhodne pre tú, možno teraz, pre tú seniorskú cyklistiku. Mládež má veľké výmoženosti a nevedia získať alebo nevyťažia z toho to maximum. Mhm, rozumiem. No. Ten štát to myslel dobre, napríklad. To máte aj v politike, to oni myslia dobre s tými mm -hmm. občanom, ale v reále to vyzerá Áno, hodiniač. áno, áno. Čiže Teória to, vyzerá tak, tak praxe úplne... Áno, no a to vlastne tieto veľké, tieto menšie inštitúcie kopirujú tie veľké inštitúcie. Mm -hmm. Takže zoberte si, ako to vyzerá u nás v politike, tak sa to prenáša do tých Uh, Kľúd a rozvaha. No. rozváha a, a rozvaha, áno. Čiže v podstate z môjho Veľa statusu a obyčajného cyklistu, ktorý dostane tú kartičku od našej zastrčujúcej federácie, nemôžem kritizovať, lebo ja si to nemôžem ani dovoliť. Parka som to spravila, ja som vlastne persona non grata. Uh -huh. Takže, a myslela som to dobre, chcela som takú konštruktívnu kritiku. Nebolo to vlastne ani smerované voči nikomu tak akože osobne, len som chcela sme, vlastne tá federácia dala viac cyklistom. Uh -huh. <laughs> Tako tak, keby ste chceli, aby vládala viac občanom. No a, a, a viete, ja tým prádom som... Naivita. Som, Ano, naivita. Bola som totálne naivná. Viete, že ja som si myslela, že fakt, že tie výsledky a teraz to moje ako to snáženie a ten drive nás niekde posunie. Nie, tu bolo stačiť robiť politiku a byť za dobré a som hviezda. No ale uh -huh. bohužiaľ nebolo to moje naturaly. Nebolo to v mojom povahe, išla som trošku po hlave potom, vieš, ako sa to hovorí, pušovala som tak, že fakt mohli by sme tých cyklistov, akože my robíme tú cyklistiku, keď už štát už dal tie peniaze, mena zákona prišla v roku tu 2013, neušlo by sa aj nám? Nie, neušlo. Uh -huh. Nehľadali sa spôsoby, ako sa dá. Nie, dôvody, prečo sa nedá. A my nemáme takéto vojenské posadky a týchto športovcov? Máme, lenže to je... Ako toto celé funguje? Ako máme túto mapu športovú na Slovensku, týchto možností? No, máme, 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 lenže ty by si... Vieš, že z môjho pohľadu ma tam nikdy nezaradili. Ja som urobila aj výsledky. Ja som asi mala špatný timing, alebo ja som, neviem prečo, asi neboli dostačujúce tie výsledky v tú danú dobu. Teraz už by boli úplne super, lenže viac, nemám 23 násobná majsterka Slovenska. To je nezaujíma, oni chceli ešte z majstrovství Európy, sveta. Mala som aj ja tam výsledky, len keď vieš, tá zastrešujúca organizácia neposlala ani tie výsledky tomu klubu EŠKP, alebo to, tej Dukle VŠC. Oni to niekde, sa to v medičslánkoch, lebo som nebola sympatická, alebo si mysleli, že od začiatku mi dali nálepku, že neperspektívna. Uh -huh. A ja som tu najdlhšie, si predstavoval. Uh -huh. Ale čo je to perspektíva v športe? Môžete zraziť auto, urobiť si úraz, ano. ale proste ja nechápem, čo oni stále hovoria, že mládež je perspektívna. Víš, ako oni môžu povedať, že niekto perspektívny, ako že je perspektívny, ja viem, lebo keď si mladší, si perspektívny, máš asi viac života pred sebou, viac ro rokov, ale tiež sa ti môže stať na druhej niečo. Ano, Víš, áno, áno, jasne. Si... Akože, vieš ono, traň. stále perspektívu a tlačí to na tú perspektívu no, možno povedia, no, stará je, to už akože nemá tú perspektívu, tak to teraz akože hádže na to, že tá perspektíva tam už nie je, ale ja som už viacej nemohla dokázať a stále ma tak nejako odpisovali. No a bohužiaľ sa to tak nejako rokmi už aj u mňa potom vytratil ten drive, že ja som už potom nepušovala na tie organizácie nikde. Robila som si to svoje a asi to robím dobre, lebo ja som pri tom vydržala a všetkých tí, čo vlastne so ňou súťažili, už ani neviem ani čo robia. Takže vieš, proste som asi vydržala pri tom najdlhšie. No nie, že vydržala som možno práve preto, keď si to robíš sama všetko a tak to vieš, že s radosťou. No, no, tak, no to je taký ešte životný štýl. Baví, mňa to baví. Ako, vieš, ako, že, no, jedno, že som na tom nezarobila. Ja som už, vo začiatku som sa na tom, ako, a som, som sa to aj hambila. Viete, akože yeah. fakt som sa na to hambila. Ale teraz už sa už ani za to nehambil. Hľadám iné možnosti, kde nájdem svoje uplatnenie a keď už bude najhoršie, no, tak ako manažer nejaký predajný Lidlisev asi uplatním. A ne, nemajú zlé splaty. Teraz 2100 eur dávali. No? Akože krása. Viete, tak si hovorím, že aj to bude možnosť, alebo sa potom budem viacej venovať tomu trénerstvu. tam som niečo začala a predávam bicykle my teraz a servis robíme. Už mhm. druhým rokom, takže to sme trošku zastúpenie máme pre švajčiarsku firmu Koba. Sú také, také bicykle na mieru. A... Máte nejakú predajnú normálnu? Mám doma, áno, no? garaži. Garažovka. Dobre. No garažovka, ako. Tak robím tam, prídu takým ústnym podaním, tradovaním. Je. Ďakujem. robím bicyklo, Ďakujem. tam dobre to je. Ďakujem. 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 A myslím, že veľa nemám. Viete čo, ja nie som cez tej sociálnej siete a tieto. Ja som asi tá staršia generácia. tak dojdite do garáže. Nemáš garáž? Nemáš garáž. Sa, ale nemám tam teraz ani v podstate mám aj predajcu probody v Košiciach jedného. Ahoj, Pali Halža. S ním sme začali niečo robiť. Uvedol, že fakt tie švajčerské bicykle sú dobré. Ale tak švajčerská kvalita, chápete? Ono sa to všetko robí síce na Tajvane, ale máme vlastnú formu. Všetko je to vymakané, custom made. Ty si navolíš proste, čo chceš, a ja ti to spravím, na mieru. A kde si to mám navoliť? Uh, ja bicykel, by som čakal, Napiči. že v krajčirstve, že dojdeš Napiči. a normálne... Klasku <laughs> ruky, normálne... Zohnúť sa, Koba.ch. Jano je vlastne imigrant, ktorý emigroval 40 rokov dozadu, už to bude, zo Slovenska. A je to vlastne prvý človek, čo sa zúčastnil na Studie France. Veľa sa o jeho, jeho kariére nepísalo, pretože emigrant. No a ja som sa na preteku s ním zoznámila, keď som bola kedy vycestovala do Švajčiarska, sme kamaráti a v podstate ma trošku aj podporoval. Myslím si, že v roku 2008 som išla na jeho bicykli olimpiádu. Potom som dostala, áno, nejaké bicykle od iných značiek. Nemôžem povedať, že ma úplne akože nikto nepodporil. Vždy som si to vedela kúpiť za vynikajú tú cenu, ktorú som potom následne predala. Takže tak, dá, dá, sa akože fungovať týmto spôsobom, ale fakt to sa len dá prežívať. To, akože, že nedá sa akože na tom zarábať. Nevadí, mne to fakt už nevadí. Ten, teraz som s tým úplne zmierená. Trvalo to trošku dlhšie, ale som sa s tým zmierila. No a proste, teraz sme sa k tomu dostali, pretože robila som všetko možné, napríklad môžem povedať, že som aj pomáhala v hrobársve. Umývať, <laughs> Umyvať? Baskovať? Natierať? Kopať? Nie, nie, kamarát kopať. Ko kopal Milan Horvát z Jablonca hroby. Uh -huh. A keď nemal koho na spúšťanie, tak sme chodili spúšťať. Hm. Som mal tak som proste akože spúšťala. Zo začiatku mi to akože tak vadilo, lenže potom akože oni všetci plakali, ale mne tá osoba nič nehovorila, tak mi to už nebolo ani také smutné. Akože je to strašne smutná udalosť. Mm -hmm. Akože nepoznám nič horšie, len keď človek zomrie, alebo aj nejaký animál zomrie. Fakt je to, akože je to súčasť života, ale fakt tá smrť je hrozná. Akože, ako môj kamarát Joško Švercel Farár hovorí, smrť je istá, čas plinie, smrť je istá, mm -hmm. čas je väčšiná. No, akože, bohužiaľ. No, je to súčasť života, no, Robili sme aj to, je to také trošku humorné, lebo som už bola aj v piatom mesiaci tehotenstva a bolo mm -hmm. také trošku s a babka síce bola ľahká, ale viete, no, tak mm -hmm. bolo to také trošku humorné. no Je to súčasť života, tak toto sme trošku robili aj s Tomášom, robili sme záhrady, kde sa dalo tak sme chodili sadiť, ale je to fyzicky dosť náročné, sa to nezdá tam sa trošku nepohodli, lebo ja som bola taká trošku úkolová, že radšej mi zaplatia to rýchlo správim a nie hodiny, lebo na čo sa bude naťahovať čas. Tak sme sa nepohodli a potom sme sa dostali k tej cyklistike nejako. Takže teraz robíme len tie bicykle, snažíme sa robiť servis, poradenstvo a tak. Super, no. tak si, no. si svojom aspoň trošku. Áno, mňa to baví, akože živo, cyklistika takto nejako mi prischlo a je to vlastne môj životný štýl a už si ani ten život bez nej neviem ako ja. predstaviť. A čo je teda vrcholné podujatie ešte teraz pre teba sezóny, že na čo sa najviac pripravuješ, keď to není tá Afrika, že je, je rozjazd Afrika? Kde bude Olympiáda? Olimpiáda bude v Paríži. Ako ono by sa dalo na to aj kvalifikovať, ale v podstate na to by som musel mať nejaký úplne taký ten normálny budget. A, a to ani nároveň... nebude Olimpiáda vo Francúzsku. Vo Francúzsku, no. S Kadevom ja som vyhral, som v Rusku. Že oh, oh, si, oh. A sa, som bol, že ani V <laughs> no, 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 Paríži by mala byť v 2024 teraz, lebo oni to posunuli, tam bol ten COVID, nie? Mm -hmm. kým... na olimpi... Áno, sa prekladala. Áno, prekladala. Áno, takže, takže na Olympiádu no. už neplánuješ. Hej, už... Tak ja by som aj plánoval, ono sa dá stále aj kvalifikovať. Ale Pošlite na peniaze to... na Olympiádu, že <laughs> no, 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 no. no, no, no. Tak vám poviem, že. No... Halo nebudem, v Lani ma podporili 500 eur. No, zlé cyklistiky. No, čo urobí s 500 eur? No, no, ako ja im veľmi... Zaplatíš si nájom? <laughs> ja im ako Ja im veľmi ďakujem Veš? aj za tých 500 eur, lebo nikto ti nedá. Ani to, vieš, ako, no, v podstate nikto nič nedá a... Aj keď nemôžem povedať, napríklad nám zaplatili Mastrovstvo Európy a sveta v, v maratóne, na Európy, tam mi to nešlo, lebo som bola chorá. 17. som síce bola, ale mala som dlhodobé pre problémy s príduškami. Mm -hmm. Tam asi to bol COVID, ale to všetci tam mali COVID, viete, to všetci mali COVID, to som si ja už ani potom nerobila testy, že to všetci sme nejako boli takí nejakí ukašľaní, takže mi to tam robilo nejaké problémy, nebolo to zle, ale som to paradoxne kvalifikovala, alebo dali kritérium do 20 na majstrovstva sveta, tam som bola 23, čo bolo celkom podľa mňa pekné, mm -hmm. to bolo v Dánsku, boli sme tam aj spolu s touto Martinovou a ona tiež bola celkom pekné výsledky, jedno miesto za mňou bola na majstrovstvách Európy a 32. bola v Dánsku. To nám vlastne preplatili až nám jeden svetový pohár tuto v Novom na Morave. Ale to, to nie, že na tom zarobíte, ako idú futbalisti, že im ešte zatvakajú, že idú reprezentovať. uh mm -hmm. vám pokryjú vlastne to jedlo, náklady. Mm -hmm. To je priame náklady. Tak Jasne. Sa to povedať. Takže vlastne takto sa funguje. O, teraz vlastne som sa dala také nahovoriť na to, do takého nového projektu ženskej cyklistiky. O, vytvorila sa skupina okolo Borisa Horváta, ktorý by chcel urobiť takú renesanciu tohto. Čo sa to zľakol, že Borisa Kolára. Lebo dávalo by mi to zmysel. Dávalo by to svoj, zmysel. Tiež má svoje, svoje ženy, aj to, Boris bude má svoje ženy, teraz akože cyklistky, ktoré sme vlastne akože tak nejako zgrúpili, lebo ženy by mali pochopiť, že keď pôjdu na vlastnú pes, nič to siahnu, tak sme dali taký trošičku pokus, mhm. tak, taký štartík také obnovenie toho, čo tu bola, kedy v minulosti boli, že by sme mohli urobiť nejaký prvý tým. Ja by som mala byť takým mentorom, alebo im ukázať, ako sa trénuje, bicykluje. Mala by som byť takým nacím motorom. motorom. Čiže teraz v pondelok odlietam na prvé moje sústredenie za 25 rokov v cestnej cyklistike v rámci reprezentácie Slovenska. Dobre. Čo som veľmi rada. Mám už kúpenú letenku a mala by som mať zahradený pobyt od 20. do 2. 3. v španielskom Alicante. Takže by som mala ísť tam. Trenuje sa lepšie v týchto teplých strandách, panda? No určite. To má moja otázka od toho Capetownu. Ja. Je lepšie trénovať v teple? No isto, že hej. Ako Jasné. v miernom pásme? Jasne, počúvaj, ja Ničo? milujem teplo. Je to mierne pásmo. Počúvaj, Je mierne. Si, ja sober, sedem na som naobliekaný. Stala, Akurát, sa počuva, konečne masi... sa nemusíš potiť. Nie, nie, ja milujem teplo. Proste, zober si, že zjazduješ, a cítiš to teplo. Žiadnu zimu. Nič ťa nestriasa. Mm. Svaly lepšie fungujú. To je pravda. Ja. Ma? Nemusíš sa toľko rozsvičovať. Tie cievy sú otvorené, pretože to prekrvenie je úplne lepšie. Mm. Niekomu ale paradoxne fakt to teplo robí zle. Ale ja mám teplo rada. Ja, akože ja, ja, mne teplo nerobí zle. Niekto nemôže ani spávať, keď je už 27 stupňov alebo 30. Fuh. Ja môžem. Hm. Mne to nerobí zle. Lebo akože ja. osobne, čo som niek, niek, niekto hovoril, zda, ale to bol nejaký bežec, alebo tak, tak on práve že hovoril, že ideál je 18-19 stupňov prebeh. a áno. vysoko, v horách. Áno, to je prebeh, z... len to je úplný iná aktivita. Kde ja sa ho pýtali, že však vysoko v horách je, že menej kyslíku, že tam sa vám horšie dýcha. A on, že to nie až taký faktor, mm -hmm. ako to, nie že mu. proste no, môžem, máš že krispy, krispy vzduch. Že mm -hmm. proste... No ale to je beh. Ale napríklad no. na cyklistiku, ty počítaj, že ideš na bicykli, určitou v čiže čiže ono ťa to stále ochladzuje. Tam to Vieš, Čiže keď ja idem, napríklad teraz je 0 stupňo, 30, 30, tak to je minus. To je minus, chápeš ma? A to si je Tak to sú tie hlásenia, konečne som na to prišiel. že, os, že teplota 9, pocitovo, pocitovo. No. Minus 12. No. A no, 18. Jak, tak si... hovorte, že pre cyklistov 12 ja, ale rovno. si, že ti ešte fúka severozápadný a to je nejaký taký, tak, chladnejší. A to ti robí ešte pocitový no, o 20. Vždy severozápadný, vždy. Vieš, severozápadný v našej oblasti, lebo prevládajú tie západné pasáty. Tu na vieč, Však to tým. teraz sme boli, na, na, sme na zájazd do Humeného robiť stand-up, ako naše primárne živobytie. A boli sme Štrba je tá benzínka? Štrba, tam áno. je tak krásne Tatry vidno. Áno, Štrba. že že nebolo vidno tabule pred tými stojanmi ale kedy si na, byť na diesel. No ale však je február. No, a šialené... čo, sa, čo sa vyčudujete, že je No, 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 nie. Bolo, že šialené no, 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 zasnežené. Monavý. Brutálna zima. Bolo minus 12 či koľko. No, a stáli tam od, odložený no, odložení no. motorkári. Motorkári, áno. Hej. Motorkári. Ja, <laughs> to sú a no, a Francúzska. Francúzska, čo si. Mysleli, že, čo no, si Francúzska. A Gabo, že títo ľudia to majú že veľmi ťažké. Majú to ťažké. Ale zober si, ja neviem, taká okolo sa ochladil, nie, oteplilo sa, nie, okolo toho ne. Silvestra. Všetci už začali v médiách. Nebude nikdy <sík> sneh. Sneh je legendárny, nie? Nikdy nebude zima. Už nás začali tak nie, trošku ano, masírovať, ano. lebo na hora bolo 7 stupňov. Anomália, chápete? Mm -hmm. A zrazu február nasnežilo, všetci panike. No ale vedie február, prvý zimný deň je kedy 21.12. Áno, áno. A prvý jarný deň je 21.3., Áno. No tak ešte máme stále zimu. Ešte je zima, no? Toto, čo je, stále nie je zima. Ja si pamätám, nie, že nie, fakt boli zimy. V môj... Števnici bol sneh dva týždne za celú zimu. No to je málo, podľa no, mňa. Ale na zase... dva a kedy si v novembri nap napadalo a ešte šíbať som chodil na veľkú noc ešte no, malo polmetra. pamätám si v 2013, -tom, to som bola tehotná, napadlo ešte február, marec a ešte v apríli sme sa boli no, zimu, Marec, marec normálne na šíbačke na býval sneh. Normálne, šíbačke sa, býval... normálne sme ako... Mal ešte... si už iba košelu, lebo už svietilo to teplé ale musel si mať zimné boty, lebo ešte bola Zemie. Alebo keď sme chodili na 1. mája, bola kedy ešte... To som ja nechodil. Ja, ma, to, ja chodím pohodlne. Teraz... Ale len to... z presvedčenia. <laughs> Takže... O, viete, to, podľa mňa to počasie sa hovoria, že je globálne oteplenie, kto zase hovorí, že je malá doba ladová, že na zase zachránilo, to, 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 zachránilo to globálne oteplenie, lebo že by bolo, bolo chladnejšie. Uh -huh. Neviem, kde je pravda. Podľa mňa sa dá všetko teraz momentálne aj zdôvodniť, aj taká štúdia, aj in taká štúdia. Ja si myslím, že si. Matka príroda, zem s tým poradí. No ja je, hey, ale akože otepluje sa a budú mesta, ktoré sú na okraji ja prírody, ale sme ľudia. No. Znova sme pri tom, čo hovorím. Takže no, no, dokázali ja sme... sme... ďalšie benátky. Postavili sme benátky ja sem... a Rotterdam a Amsterdam doslova na vode. vode. Amsterdam stojí na vode. Na vode. Na, uh, ako sa to povie? Uh, uh, znova na zemi. Áno. Mm -hmm. to je pohľa. tak sa je to spúra. Spúra. tak sa spúra. to spúra. nejako posunie. No. Znova sa to Ty posunie, pohľa. ľudia pôjdu no. viacej bližšie ku šťavnici. Ako no asi <rý> sa to bude musieť robiť takto. Šťavnica bude centrom. Vždy bola, vždy bola. <rý> <rý> Povedz <rý> mi, kedy my sme boli kráľovské mesto. U nás boli korunovačné klenoty. No boli tak, odložené aj, v Banskej Štiavnici. Aj Skalica je kvôla kráľovské mesto. Ale... čo, vieš, to Ale pekné, ja som tam bola teraz 9. január, my sme tam mali taký team building, títo cyklisti, sme tam pochodili trošičku pekné išla a fakt, ja si neviem predstaviť lepšie mesto na cyklistiku. Proste, to je radosť. To pekné kopce, Máš to, a to presne tak, jak tu, že hneď. Za prvým domom, kde ti končí mesto, už začína cestička proste do ešte takto. Ale tam sú mačacie hlavy, to sa ešte ráta ako mesto. Ale potom, keď to skončí, hneď máš jazero, hneď máš toto. A, a tým, že je to supervulkán, tak vlastne ten kráter je členitý. Vrstvovo. Máš no. kopce a druhý okruh kruh kopcov, nemáš len také, že aj ideš návtačne a ideš dole, alebo proste no. Je ako, área je tam fakt famozná, to sa tam dá... Aj na cestu, aj na horsku. Ale celkovo Slovensko je, že extrémne Nie, dobre. Sa sa, na, na, krásne, na túto, Slovensko no... je pekné. Ako môžu si hovoriť, my máme na Slovensku v podstate všetko. Mm -hmm. Okrem ha, toho mora, no ale, no, ka, no ale, tak ako more, tak môžeš. Ja chodím tu na dosenca, však ako paráda, nie? Vá, aj, no. Toho, no. Pára, krásne, nie? Daj si vodu slanú no. To povede, to je to isté. Môže si urobiť až mŕtve more. more. Nechýba mm. mi more. Hory máme a keď sa chceš okúpať, tak sa vždy okúpeš v nejakom jazere. No. Nemore chýba iba kvôli jedlu. Koliadlo. Nie w ogóle nie, ja na to nie jestem. Nie, ja w nie, nie, Radzie mam ja, lesy. Pucie, ja się na mnie nudzę Primory. Ja neviem, čo by som nie wiem, co bym tam robił. Tężerem. Tężerem. Ja no? jedyny ja <laughs> no. jedynym homara krewetą, który służy w tym mieście, w tej oblasti, gdzie się znajduję. Ty normalnie pożerasz zwieratka. Wszystkie, że realne proste. Jeżyż Maria. <laughs> Moja jedna z najlepszych, co mam wspomnień z Banku, jest, że, że my boli. na trhu v Bankoku taký ten Asian Market, šiaľ neveľa a to ľudí. Ma ja a, a natiahli nám rukavice Oje. dlhé a došli nám, doniesli nám kýbel v, morských potvoriek a vyčadli kýba. to. Na, ja to strašne ľúbim, strašne ľúbim morské Stroj Ježiš, ja to. A ty akože všeobecne asi ľúbíš jesť, no? Áno, no, áno. To ináč ja mám s tými, s tými animálmi, akože ja mám trošku morálny problém jesť takého mesa. Ja vôbec oh. nemám, dáhajím všetko. Hej. No a Vôbec, nie... <lúto> Vôbec si to nie ľúto. Vôbec mi to nie je ľúto. Ja som akože počula taký vtivek. Ale že... je pravda, že rybičky no. cítia. Už, už a ne, nemoc... necíti? Ne, áno, áno. No. Nie. Ale nemá stav... no. sa... že rybičky necítia. hovorilo no. sa kedy si... A... Že je to humanie, a... že to rybičky, nie, nie, myslím, nie rybičky cítia no. rovnako úplne. A, tak ale... Tá kravička je úplne, že rovnako múdra ako Labrador. Je, tam Ale zdiad, veď podľa nerozdol. mňa to zviera, vieš, že Není ho ideš tam, zabiť, nerozdol. že ide na porážku, však ja som akože zažila, že oni tak akože aj plačú, no oni vedia, hm? podľa mňa aj to prasa, vieš, že ho ideš zabiť, veď sme robili zabíjačku a ono vy? tak vykalo sme ho, behalo no, s plačením, ono už vie, že akože už asi ide, vieš, no, akože je mi to tak ľúto, no, trošku mám s tým také problémy, no. Je, je dobré jesť málo mesa, aj no, ja celkovo, je, je, je dobré jesť málo zásadno. mesa. A keď no. meso, tak kvalitné meso. Áno, tak. To je súhlasím, proste... súhlasím. Nech má kravička... pekne. Nech dobrý, Nech dobrý život. život. No, ja hovorím život. Akože, ja som však, ono... Aj v našem Hanke vysvetlil že no, ono sa narodilo preto, aby to, to bolo spapané. Áno. No, no, Že... Ináč by sa nenarodilo. Takže nepápaš veľa mesa, vravíš? A ako, ako máš stravu? Čo Podľa si... mňa všetko, všetko z mierou. Z mierou, mm -hmm. si myslím, nie? To so, No, lebo ono, Nehovorím, že ja by som si ten junk food akože, je to také, mm -hmm. vieš, akože nechutí to úplne zle, vieš. No, jasne. Ale vieš, že no, tá zelenina, ovocie, ale no, je to zdravšie. Nehovorím to, teraz by sa nemali asi jesť tie paradajky, nie je to prírodzené, tie, čo kúpiš asi v, v supermarketoch a to, lebo nie je teraz doba. Ja hovorím, mm -hmm. že malo by sa jesť to, čo dopestuješ danú ročnú dobu. Takže teraz by sme mali čo? To, čo sme si za áno, to, čo sme áno. si zakonzervovali áno. v lete, mali by sa trošku kopírovať tie naše zvyklosti tých predkov, že to, čo sme si uh, urobili, zakonzervovali v lete a pripravili na zimu, tak by sme to mali zjesť a potom zase, keď to na jar na v lete to, čo si dopestujeme, mali by sme jesť. A toto je pre nás prirodzené. Ako náhle to podľa mňa porušíš, nie je to úplne prirodzené našej krajine. Možno inde, kde rastie avokádo na strome celý rok, tak mm -hmm. nech si ho jedia nás, akože máme teraz možno však to priletí k nám. Ja do, to že čo neskôr, som to, máš geneticky dolež. nastavený biom, to je a to, o čom sme sa vrali, že brúško. Že... Preto aj... sú možno tie všelijaké tie ochorenia autoimúne a aj. tie, že ti zle trovi, pretože ty dávaš to, čo nie je tvojej oblasti prírodzené. Možno, možno, neviem, nie som vedecký pracovník, ale snažím sa to tak sedliacky nešiť. No, Čisto či, či logicky vieši, to vychádza z toho, že ako napríklad dávaš potravený dieťaťo. A. A, Artur, aj, aj všetko, decko, doslova ideš, robíš kruhy. Áno. Máš proste zemiak, mrkva zeler. Ak není alergen, výborné. Ideš repa takto, ideš mm. kruhy, normálne je špirálu, doslova toho, čo sa nachádza v jeho okolí. A mm. končíš tým, že dobre, citrusy, avokádo, Á, banán. to by malo byť nové. ale to pr ale primárne Vyrokrané. ideš, primárna strava je proste to, čo sa nachádza v blízkosti. No, to som ľahšie, dám mu granula vybavené. O, oh, ja krvíme som. Ja som prešla na barf. Ja som no, strašne no. chcel, ale... To je ten barf? Áno, barf. Áno, ale, no. ale tým, že uh, ja dosť cestujem... Ja teraz dávam Arturovi. A dosť často sa mi obsah bude starať niekto iný, alebo teda ještia spolubývajúci, Jasne. tak je ľahšie povedať, že počúvaj nási psový granule to ako cháper. prosím ťa, vyber psový meso z mrazničky. Ono je to... Ináč paradoxne, počúvaj, to... oni sú a paradoxne je to aj lacnejšie. Áno, je, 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 ja som úplne za. Není z toho vôbec bol. odpad, myslím, akože keď kaká, chápeš ma, tie hovínka sú úplne iné, ako keď zbieraš do sačku tie, tie veľké kopy, chápeš? Mm -hmm. uh, jasné, pes je svinia, zase ono, nezožere hoci čo z akože, ale musíš ho prinútiť a zvykne si, vieš, a jogurt musela jesť naša, vieš. Ohrňala nos, ale vieš, žiaden pes pred, pred plnou piskou nezomrie aj tri dní, mu nedáš, vieš. Mm -hmm. no, no, sa no, no. Za tri dni zožere, donúti ho, no, no. donuti ho aj jogurt, aký bol dobrý potom, aj, aj, ona, aj zelenina, jo, najlepšie už tri dní, dosť mm do, uzdálka, do bacha, Takže musíš ho vedieť, akože vytrizniť v tomto. Teraz je dávam prevažne meso, už je taká staršia, no tak chudiatko, nechcem ho už akože tak veľmi stresovať, aby ja spúr len ten jogurt a tak, ako aby všetko. Občas jej prisypeme granule, lebo sivinia. Mačka, mačke dávam trošku aj granule. No ona si aj chytí, aj meso dostane a začala jej vyžierať trošku, vieš, cháptivosť, mm -hmm. trošku žiadli, takže aj jej tam dám, pa, ale máličko za, za takú nejakú hrst, takže tam to robím. Moja starka robila originál barv. Každý starkin pes čo, je, jedol to, no, čo zostalo z ľudského jedla. Áno, <laughs> to, ale keď to no. na dedine, myslím, že to je šťastné. Časte, no. namiesto na prasiatka si má. sa normálne áno. dostal. Áno. <laughs> no. No. A to tiež, keď sa teraz na ty tak zamyslíš, to vôbec nebolo dobré. Nie, nie, jasná. Asi nie, lebo... nebolo dobré. najmä že to prečo čo, nebolo čo dobré. Že ten čokel dva dny za sebou jedol proste, že solené s čiernym korením kapustné <laughs> fliačky. Ale... <laughs> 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 <vaša>, ty vole, <laughs> <laughs> a potom chodí, že na ako máš rajdu, že hej, cestovinu s kapustou. Ešte, asi dačo požral na dvore, dačo hey, vyhrábal, hey. vieš, hej, no to víš. Určite niečo v lese. A zdochol ako 5 ročníkov, tak to bol uh. nejaký chorý pes. Mm. Ale... A ale... poďte čierne korenie, vieš, do čili si dával. Podľa mňa, oni to nezjedia, to korenie, podľa mňa oni to, vieš, oni to vyplujú. Hmm? No, a keď tak hej. Hej, no. A zase vieš, keď je hlad zlý, jo, zožeru všetko. Zožeru všetko, no. Pez určite. No a to je ten argument, že vieš, že pes, on je vyrastal vedľa ľudí milióny rokov, veď on žerie to, čo my. A že hej, hej. Jasné, jasné. Ale, Ale to sme lovili, máme. <laughs> Ale nelovili sme proste taliatele s hubovou mačkou, vieš. To ti rovno ty <laughs> Nikde nebolo, že prišiel ten pes do jaskyne k Lovcovi a vyjedol mu zbytky Cezaršala. <súdňa> Ešte ti poviem rovno. <súdňa> Ale boli tu dobré šťastné a šťastné psyky. A nikdy neboli super tučné. To ma napríklad veľmi uraža, keď vidíš niekde ísť po ulici a vidíš, že pani evidentne nezvládla svojich dvoch Labradorov. <súdňa> Lebo no. sú <súdňa> také čungusy, si tam idú také túby tu, tu, tu dve. A Júka teda to nenávidí. Júka okamžite ona normálne, Júka je schopná na ulici vyminžovať nejakej starej babke, ktorá si... len prekrmuje psíka, mm. spolu idú zomrieť, nič nerieši, všetko aj, aj vám normálne idú, že si to vytovali, to... nehaj babku, nehaj Ale babku. to má jedinú radosť už, hey, hej, potá, prospe, má psa, A to je, inač, keď máš už toho psa, alebo to, to, to domáce zvieratko, ináč, ja už by som bez toho nevedela, aby to je tak tak nie, takýto prirast k srdcu, to je už ako, že Neviem, ja zatiaľ si, zatiaľ mi ešte iba prirastá k srdcu. Zatiaľ, ešte zatiaľ ho viac nenávidím, ako ho milujem, zmrda malého. Hej, lebo si mi nastavil hranice. Prerastá ti že nie, práve, že mu nastavujem hranice, ale... Musíš to sekať. Ale on je drama queen, jak svinia. To... On, ja som ti, sme si trošku písali, že oni majú takú tvrdšiu povahu. Áno. Ale tam asi musíš použiť aj tvrdú ruku. No, hej, hej. no to on má tvrdú ruku. má výchovu. Má, On si to akože vyšantí sa potom na ostatných. Má, má. Lebo čo máme spolu bývajúce? mi dohryzol. Ó, oh, ňuňu moje. Decko mi dohryzol. A už má normálne haj. zuby? Už má zuby? Nie, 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 nie. Ešte on to má je to taký kráľovský pes a hovorí. Je to, hej, je to, myslí si to o sebe veľa. Veľmi veľa si to o sebe. Ja mám klasického čokla a máš, že bol akože dosť taký krutý, on aj letel, keď robil zle, vieš, letel zletel aj z postele. No jasnočka. Aj, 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 aj tvrdšie na tú vodsku proste letel. No ja som aj, si myslel, no? že som na ňo tvrdý a potom prišla normálne je, skáče, na, na, koleno, výcvik, proste, na, výcvik, na prišla baba, ktorá no, sa venuje akože no. zaplatil som si také súkromné konzultácie a keď som to s ním robila, hovorím, že som na ňo úplne že miločky. Ja som ti hovorila <laughs> ja trošku, že pretvrdý. musíš byť tvrdý a ty, že hey, som no? tvrdý, hovorím, no určite. No, no takže a že nie a je tak takto 2 metra. to môže leteť. No aha, už nekuše. Áno. áno. A, áno. to si nevedel, že to môžeš tak. To no hej, hej, normálne. A ešte máme tu plávajúcu podlahu. A ona je hebučky, vieš, tak keď ťa tako strčila, tak on išiel ako krlingová gula, vieš. Utrel prach. Utrel, no, no to sa no, dlho útrel. sa nezmývalo, zase treba povedať. No, utrel prach. Ja rozmýšľam, že čo Arturkovi, akého, ak, akého. A ja som myslel, že no, no, súbežne s ním. Víš čo, ja ináč doporučujem tých čoklov. Ináč čo, čokle, fakt akože, hm? nie je to zlé mať takého čo, čoklel. Keď je opustený, treba akože pouvažovať z tých útulkov, ako je tam veľa tých nemých tvári, ktoré potrebujú domov, ja sa tomu nebránim. Fakt akože. Ale keď mm. chceš plemeno... Nie, vieš? akože to mne jedno, skôr akože tu fakt potom musí byť uh, musí byť nejaká časová časový úsek, kedy ty zistuješ, že či je náhodou ten psík pokazený, alebo tak, že či ho nebili, keď náhodou, no, akože je to decko, to decko jasný. nevie a proste... Ale počúva, je... ináč to je strašne náročné mať psa, to bacha, to si treba akože... Yeah. Ja som mal, ja som povedal, hey, hey, akože... Lebo, aj venčenie, aby potom... Yes. Ne, no, no, to... my... Je, no, to, náročné. Nám, nám umrel psík, nám umrel psík no, pár no. rokov dozadu a vlastne sa tak vymenilo s Arturkom no, no. a viem, že Arturovi už len kvôli tomu, že teda sociálne sú tie deti lepšie, sú oveľa lepšie. Pokiaľ Teraz z Opsą jest socjalnie lepsze. To jest, że fakt. A chcem, ale normálne mu to proste nastaviť. Keď bude mať 3 alebo 4 a už bude vedieť príjmať prvé zodpovednosti, tak vtedy vlastne bude šteniatko. A všetko stará No je to ktoré sa tak nejako krosne s tým, že on bude prvé veci a bude sa o neho musieť aj starať aj všetko, ale tiež to štenia už nemôže byť úplne malé, musí už byť výrastené. Akože keď vyčítam presne, kedy to najviac sa odporúča ten moment, tak vtedy pravdepodobne po, pôjde ku nám domov, ale rozmýšľam, že vlastne, že, čo, že či, či, niečo stredné, alebo proste... Ja, nejak, ja som za malý Tento... Bývaš v bytovke? Áno, a mali sme kríženec, farbiar a husky. Uú, to je veľké. To je veľké už. Mm, poň. ono, Napríklad moje Plzne. To veľa musím vysávať. No Bez, jasne. Treba. M Malý pes, menšie problémy. Menej zožere. Môžeš skladnejší. Z, z Do hotela trošku viacej sú taký prípustnejší. Áno, Do auta lepšie. Ja Abež som ma zvolil zlatú strednú cestu. Malý hm? pes je dobrý pes. Akože... Jasné, keď som donesla tohto psa domov tiež, ma, to bude vyzerať jak búzerán, keď to bude mm. chodiť, vie, akože venčiť, je to strašné, malý pes, moral, meral mu ako uh, tento, lapky, to bude, možno, že to bude vlčak, ako nie, povedala mi veterinárka, malý pes do 10 kg, je to mi ani nenos, mm. chápeš ma, to jak to bude, nakoniec najlepší pes. Hm. Taký Takí mm. kamaráti sú, chápeš. Hej, jasné, ale to tiež, akože, to, je, to je dôležité tiež, že vlastne očteniatka, no. No sme to mali, čo to malo, 7 no, no, ale tiež, si teraz zobrali zobrali psíka, vlastne Jukin Bracho, švagor môj, zobrali psíka už dospelého z útulku, fakt, 7-8 ročný pes alebo mm. tak. A že s tým, že aj pohryzol predošlého majiteľa. Mm. A to je normálne, že všetci sme, že si veľmi zlatý milý pes, ale všetci chodíme, ja, že môže. si bývalý trestanec, neverím mm. ti na 100% vôbec. A už aj zavrčal na malého a to som inak reagoval, ako keď Uh, vychovaný od čteniatka, čo viem, že máme, tak sa hráme a zavrčal, tak som bol doslova, nechal som to Nie. tento, ale tiež majú ho, že prvé, majú ho prvé no, dva ja mesiace, čo? vieš, to, to, je... to sú také halúze, že napríklad no. bývalý majiteľ ho byl a nosil červenú košelu. No, mm. a, on a reálne hlásil, týdaj, stačí je, len no, to, že ty košelá. po dvoch rokoch no. si oblečeš červenú košelu a skričíš na neho rovnako, jak kričíš na neho hoci, keďže nie, nerob. Ale len tým, že máš mm. to, on má normálne to neurologické spojenie ako vojak po vojnovom konflikte. Ja si... A máš tri. a reálne prosté, dovidenia. Čiže všetky takéto druhy. No, on má tiež len nejakú fóbiu, ktorú musí prekonať a proste no. musí mať lepšiu skúsenosť a keď ju nadobudne, tak už potom začne dôverovať. Myslím a, si, že to je len no, to. A tiež ten ten, keď zavrčal, tak hneď som bol tam, že problém? No jasne, keď si no, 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 no. na detsko, tak vieš. že ja. toto nerobí sa. Nie ne, ne sme Ješ. spolu od malička, nepoznám ťa no. a v mojich očiach si v podstate bývalý agresor. Čiže pôjde všetko, no. budeme sa lúbiť, ale nejdeš mi vrčať na syna vôbec, že rozhodne. Na... Ne. Dobre, poďme to nejak uzavrieť, lebo sme už máme dosť veľa hodín. Normálne Prečo? sme to prekecali. A to sme ešte ani ne, nevyriešili tú výchovu detí popri tomto všetko a všetky miliarda ďalších vecí. No tak na budúce potom, chlapi. No budúce. jasné, zabrúme sa na po, Prídem potom oni, prídem potom, uh, potom epiku. Ale tak poďme strávam. skončiť ešte one, no. takže najbližšie čaká Afrika. Afrika, no, to by sme a chceli. Áno, a potom ešte čo ideme? Majstrovstvá Slovenska Majstrovstvá v Poráči. by som chcela obsolovať, potom by som chcela tuto nejaké slovenské poháre. Myslím, prvý je v Turčianských tepliciach, potom je Drozdovo. To je pri Koľko vás tam preteká? V ženskej kategórii, či musíte Slovensk... mať nejakú zmiešanú? Ma... nie, sú rôzne kategórie, to máš od detí, uh -huh. to nebudem nejako mini, sú tam nejaký, to sú doš okolo 6 rokov, ale dajme tomu, že tie reálne kategórie sú kadety, to sú 14, 15, 16 roční, 17, 18, to sú juniory, potom máme už vlastne U23, ale tá, to je 23 rokov, ale tiež štartujú spoločne z Elite, to je tá seniorská cyklistika. Mm -hmm. Potom máme Master kategórie, to sú na 30, na 40, na 50. A ja hovorím už kremačná kategória, to sú Master D. To, mm -hmm. sa už, to je už tá kategória. Oni si robia trošku z toho srandu už. Takže máme takéto vlastne kategórie v cyklistike. A je to mužsko-ženské vždy? Áno, muži, ženy. Ja. Nie, nie, nikde spojené? Nie, nie. A hm. máme len dve. Muži, ženy. Uhum, a ženie vás teda koľko, aká je tam konkurencia? Ježiš, áno, toto ešte nás ano, čaká toto na toto Slovensku. Ojoj, oh, Transgender s randy Áno, áno. No to by sme mohli tiež akože veď jasné, veď že v športe, neviem či ste už... Pos do, akože, Viem pos o tej boxerke, ktorá strašne zabila tú druhú boxerku. A tá prvá boxerka no. bol dva roky predtým ešte veľký chlap. No, ale prešla, trans prešla všetko, oficiálne žena došla tam. Zabila tú babu, mm -hmm. ale že bez hociakej uražky ku tej dru druhej slečne nemala šancu. Mm -hmm. To bolo proste... Vyzametala s ňou ring. Oni, ale... že neviem, ako tým týmto mohli dovoliť, ono bola, že viditeľne aj väčšia. Ja neviem, či to bola tá kategória, že od toľko hore už hocikoľko. Nejaké, nie, neviem... Ale fuj, to bolo, že to si nemohla ani povedať, že to je vyrovnaný súboj. Mm -hmm. Uh, ale môžem sa miliť, samozrejme môžem sa miliť, určite na tom nezáleží v, pri miliarde ostatných športov, ale... Ja mám stále South Park pred očami v tomto. Čo? <laughs> <laughs> <Ak tam laughs> prišla tá... No tiež mali nejakú disciplínu a prišla, že áno, my samozrejme akceptujeme transrodové a prišiel tiež chlap úplne že ešte brataty, taký nabitý, že ide so ženami pretekať. A ja si zase <laughs> so pamätám, neviem, ktorý to bol, ja nejsem tlustej, ja som svalnatej. Áno, áno, I'm just a big pound. <laughs> áno, áno, áno. Áno. No a toto <laughs> to na Slovensku no. sa nejako začalo riešiť? Už sú nejaké pr pr prvé lastovičky, ktoré vlastne bude treba niekde zaradiť? A ja, čo, čo s tým? Máme, môj kamarát je už teraz kamarátka. Okay. Ja s tým ako vôbec nemám problém. Podľa mňa my nevieme pochopiť tých ľudí a ja s nimi mám pochopenie veľké, pretože keďže my nie sme v ich situácii, my nevieme sa vžiť do toho, že ako sa oni cítia, ťažko je to hodnotiť. Fakt, akože. Je to akože, fú, akože brutálne ťažké a urobiť takýto prerod, podľa mňa to je, no akože v podstate majú aj môj obdiel, lebo to... Jasné. Fú. Ako... Není to tetovačka. To nie, áno, to nie je tetovačka a potom, vieš, niekedy ani nie je cesty späť a... A zase... Ale možno bola aj natoľko vyspelá spoločnosť, že... Keď sa raz tak cítia, tak my to musíme ako akceptovať. Áno, ale v ako, že... je to zložité. A je to zložité. No, Lebo... Je to strašne zložité, pretože on mal nejaké hormóny na začiatku. Teraz akože je žena, ale nepreteká v tej hlavnej kategórii. Mm -hmm. Je v tej master kategórii. Tam to v podstate na Slovensku ani nikomu neprekáže. Nemyslím si ani vo svete. Skôr mi to vadí, že keď už... Um, už sa takto dali, tak asi by som, keby som sa ja na to asi odhodlala, tak budem hodnotiť, hodnotiť za seba, tak asi by som už nešportovala. Uh -huh. Nie, myslím si, že asi by ten, neviem, asi by to bola tá posledná vec, ktorú by som asi chcela robiť, keď... Hej. Asi by som to robila na nejakej takej inej úrovni, asi by som nešla už do tej, do toho, do tej vrcholovej formy, alebo do tej profesionálnej. Vrcholovo by som to možno robila, ale profesionálne, kde na to človek zarába, kde už vlastne to nevedia už kde je tá hranica, že muž, žena... Kde... Lebo to je, to je presne tá... Je to ťažké, že... Aj ty, keď sa prerobíš sa na, na, na pani, na, na, na ženu, ale napríklad b, máš doživotne do máš iné... Iné hormóny, iné hormóny. Iné hormóny máš máš, stále, máš no. inú stavbu no. svalov, máš akože je strašne veľa... Asi si mal výhodu. Určite máš výhodu. Ale asi alebo opačne, nie výhodu. Alebo, alebo výhodu. V, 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 no tak výhodu. v gymnastike no, určite. Čo, my si moderné z toho zostúhol a krasokorčovanie. Asi si nie taký ohybný. Aj keď Pluščenko ako dokázal robiť piruetu, chápete? Áno, ale akože... Ale napríklad opačne, to Ľudová ju mala krajšiu. Asi, jo, jo ona mala jednu najlepšiu. Ale zober si, že napríklad ty by si, keby si sa dala prerobiť na ženu, asi by si, či, no nemala by si nejakú výhodu v športe, no. V podstate nie. A okrem toho, Lebo že... nebol si napríklad taký trénovaný. No, lenže, ale napríklad... v tom momente len tá stavba kosti napríklad. Závisia, no, či si robil možno, tu, no. že keď si bol mladý, vieš, akože... No, nič. No, vieš, akože... Mal by si asi výhodu, ale asi menšiu, ako keď napríklad športoval ten chlap nejakou vrchol a potom ano. sa dal prerobiť. Ano, ako keď čo ja viem, nešportoval a potom sa dal prerobiť. Tam je strašne veľa... Áno, áno, faktorov. Faktorová. je to, že no, no, je to no. strašne komplikované. Ale napríklad opačne, že ja by som sa dal prerobiť na chlapa, to podľa mňa vôbec nemalo byť žiaden efekt. Nie? žena. Že by si športovala s chlapmi? S No ne, hej, to, ne, to, nie, to, to malo asi je, efekt. No. by efekt. Lebo musíme si uznať, že od prírody ste silnejší. Však príroda to tak nejako za, zadelila, že ženy sú stávané na toto a muži sú na toto stávané. To asi nevieme nejako raz ovplyvniť. No minimálne. Ale potom je, sú fakt nejako hú, takéto... Hustota kosti a, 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 a Ale objem krvi, vo Vmax, as... srdce no. máte väčšie. Máte, no. máte strašne, ste určite smutnejší. Máte asi No, no, tej no, no chlapi do pekla. No, My sme tie krehkejšie bytosti, stávané na tie materské veci a vy ste na to, aby ste robili vec, tú fyzickú prácu. To, že sa ženy už chceme dorovnávať tým chlapom, je v pohode, úplne. Je v pohode ale asi vás nikdy nevieme dorovnať v, v tom fyzičnom. Mm. Podľa mňa musia tie ženy dopovať, alebo neviem, alebo to musia byť fakt v anomálie. Jasné, že chlap, ktorý netrénuje a robí tú cyklistiku ako hobby a žena, ktorá trénuje mm, a ja viac venuje, tak sa vedia dorovnať. Ale chlap, ktorý napríklad trénuje so mnou, vždy bude trošku silnejší, lebo robíme to isté, jasne. takže nemôžem sa s ním porovnávať. Ale ten chlap, ktorý už netrenuje toľko, nedáva tomu toľko efortu ako ja dávam, tak by mal môže byť slabší. A je slabší, vedia ja porážam nejaké chlapov, uh -huh. akými už ťahne na 50. Tam sa to dá, ale vieš už také... Tak je to presne v tom, úplne v tom vrcholovom športe, v tom, v tom profesionálnom, že ten chlap trénoval najprv bol, čo ja 15 rokov alebo 10 rokov chlap a potom ide do tej ženskej kategórie. Hm. Tam je to už podľa mňa to to, to etické hľadisko. Ja som nad tým rozmýšľal a reálne ideálne riešenie je ale nevieme my to v tej diskusii Nevieme je založiť celú normálne transgender ako keby ligu. To áno. ale kategóriu, aj v tej, kategóriu. Aj v tej musí kategóriu, byť kategóriu. musia byť subkategórie, kde ano, máš ano. to na to, to na to a časovo reálne proste z tých veľa rozhodnutí budeš musieť niektoré pospájať a urobiť rodostrom, dajme tomu 5-6 kategórií, či už vekovo, aká liečba, či už post, celé toto, aby reálne si nejakým spôsobom priblížil ku sebe približne Zvýhodnený, znevýhodnený. No. No, no, no. Niečo ako na Paralympiáde. Áno. Čo není pre prirovnanie? A... nie, to... Nie to <laughs> nie, nie, nie. <laughs> nie, nie <laughs> ale kategoricky, <laughs> že má ale taký... Ale prečo si... to napadlo? No, Prečne tak. Logicky mi to tak, akože len ano. teraz ma napadlo. S sú že takí, že čo nevidia, tak... sú takí, čo trošku vidia ano, a sú an, takí, an, čo vidia skoro dobre, ale... Áno, alebo že proste prišiel chudák o tú končatinu a má taký istý handicap. Veď to je paráda, že športu, veď to je fantastické, že naš ten zmysel života, že vedia ešte nám ukázať, že aj oni do niečo, veď to je fantastické, ano. akože ja to stále obdivujem. My máme tu, aj sme mali no. legendárnu hostku pre mňa, no. že na jedna z najväčších tých, ale makaček, čo je, baba, čo slepa je, zrakovo postihnutá, pardon. Je to handicap, žuje no, to je strašné. No, ja som si to Keď raz 70 raz skúsila, km ja som si to tak raz skúsila, že som si zatvorila na sluchátko. Oči, len som si zatvorila, čo mm. ešte stále niečo vidíš, že také, mm -hmm. tie, nie, Na bicykli aj na lyžiach, lebo predsa stále, ty nemáš úplnú tmu, Chápeš? peš A, no, no. a aké je to ťažké? No, no? Že je to ťažké. Každý handicap je ťažký. Ona ide na sluchátko. No. Je to... 70 km Proste... dole kopcom na snehu. To je masa. No, stabilita. Napríklad mne už vadí aj difúzne svetlo na lyžiach. To nemám, do... vieš, tá rovnováha je taká horšie, mm. horšia, vieš, keď všetko máš to biele. Vieš, tá... mm -hmm. mi robí zle a ne, neviem si ešte predstaviť, že by som mala mať akože zatvorné zatvorené oči dole kopcom, tak akože určite to ťažké. No. Dobro. No. Ďakujeme za návštevu, idem ti pozrieť nejakú uh, nejaký kus merču. Drobnosť, nejak, nejakú, nejaký darček od nás. No a počúvať, tu ešte, tamto je kamera, uh, záverečný odkaz pre ľudkov, čo to sledujú, všetkých sedem alebo koľko? My máme asi doslova sedem. A no, aký odkaz? No, čiaký? No, žij a nechaj žiť, akože proste ti vieš. To, to je pekný To, to je podľa mňa také, že každý nech sa ľudia nestarajú do, do druhých a nech si každý robí v podstate v, v rámci tých našich, našich nejakých tých pravidel, čo sme si určili tak ako vie čo najlepšie a nech robí každý, čo chce robiť a v čom našiel zmysel života, lebo potom budeme mať takú, takú väčšiu spoločenskú hodnotu a ten život bude taký plnohodnotnejší a športujte, aj keď nehovorím, že šport, že vám to predlží nejaký život, ale budete ho mať taký nejaký plnohodnotnejší fakt ten život. Amen. No, amen. Ďakujem pekne. Ďakujeme za krásny ďakujem rozhovor. No. Veľa no. šťastia. Ďakujem, ďakujem.